Veľký Vlado, tu si treba povedať jednu základnú vec. Táto relácia vznikla spontánne včera, keď som niekoľko hodín brúzdal po datových stránkach, po internete, dohľadával veci a tak ďalej. A hľadal vlastne práve dôvody, prečo táto osoba, Zuzana Plačková, bola pozvaná prednášať na určitej univerzite, ktorá ju pozvala prednášať, hej, prednášať prednášku na nejaké marketingové a sociálne siete a tak ďalej, hej. Ľudia boli mimoriadne pohoršení, pobrdilo to mnohých, hej, tam ste videli aj mnohé články, hej, Plačková na uvizrite, hej, osoba, ktorá je opradená veľmi zlou povesťou, hej, však hoci kto, mnohí majú dobrú, zlú, ale tuto je to extrém, pretože je to osoba už verejne činná, osoba verejného zájmu, aby som povedal, pretože mnohí novinári ju uprednostňujú, hej, dokonca už dneska aj mnohé firmy, hej, si u nej dávajú reklamy, hej, a tak ďalej. Nedávno sa stalo, že bola stíhaná za drogovú trestnú činnosť, medzi tým to bolo zrušené, hej, sú informácie, že sa pokračuje ďalej na vyšetrovaní alebo vyšetrovaní iných vecí. Proste osoba, ktorá hovorí, že alebo sa tvári, že zjedla všetko múdro sveta, hej, že všetko je najlepšie, že sa jej darí v podnikaní. Proste ideálnejšie jeho človeka tu asi akoby ani neexistovalo. Hej. No a podľa toho potom vznikajú vzory u detí. Hej. Deti, media tým, že ju dávajú na piedestal slávy, tak mnohí mladí, ktorí vyrastajú, si z toho berú príklad, ale dosť nevhodný príklad. Môj názor je taký. No a dnes si ukážeme veľmi nešťastnú vec. Odhalený Veľký Vlado. Tento človek, kto je Veľký Vlado, sa dozviete počas relácie tak spontánne, ako ja som sa dozvedel včera spontánne, keď som hľadal data a zopakujem si vlastne to, čo som robil včera. Odhalený Veľký Vlado je vďaka tomu, že sa ho dotkla Zuzana Plačková. Respektíve, že sa len s ňou zaoberali, alebo ich vôbec napadla myšlienka. Lebo tento Vlado má dočinenia mnoho s vysokými školami, že ich vôbec napadla myšlienka takúto osobu pozvať na univerzitu, čo sa stretlo s masívnym odporom študentov, ich vlastných aj iných. Hej. A nikto by dneska, po dnešnom dni už bude všetci vedieť všetko. To ani mnohí policajti netušia, čo sa tu dneska odohrá. A možno, že sa upriami pozornosť, hej, oni mnohí vedia, mnohí tušia, mnohí nemajú čas. Ale sekundu vydržte. Pozitívum tejto relácie, alebo toho, čo sa udialo, hej, Plačková, je to, ale že takýto človek sa nám ukáže a zistíte, kde zmizli aj milióny možno z vašich daní. Hej. Plačková univerzita, alebo dáme ja Plačková, dáme si tuto, aby sme si zrekapitulovali. Dajte si Plačková, hej, tak toto osoba, dajte si Newsa, tehotná, to nás nezaujíma. Plačková bude nám prednášať na vysokej škole, študenti sa búria. O tom som robil teraz aj reláciu. Hej. Ale to nie je len to, prednášať na škole, ale na akej škole. Hej. Nechceme si kaziť meno školy na stiele predísť tejto prednáške, ktorá by mohla byť program na sociálnych sieťach, povedala študentka univerzity redakcii toto. Hej. Tedy to bolo ešte prednáška. A tu si všimnite, University College Prague. Hej. Špeciálna prednáška na UCP. UCP pozýva študentov na prednášku o podnikaní, sociálnych sieťach, budovaní vlastného brandu so Zuzanou Strauss-Plačkovou 9.3.2023 o 14. hodine ráno. Toto je významný dátum v histórii, lebo v tento deň sa stalo, že od tohto dňa vieme, že sa niečo udialo. To je Tower 115 3. poschodie. Tento deň bol potrestaný Cuca Golian, ktorý mňa dával do väzby 9.3.2023.
A teraz sa budeme venovať v podstate Strausovej, pani Plačkovej. Vedenie školy si vybralo samo Plačkovú, bez akákoľvek konzultácie so študentmi. Túto kontroverznú osobu nám chcú predložiť za vlastný výber. Zuzana Plačková, od tej, ktorej sme sa mali inšpirovať a tak ďalej. Nepochybne patrí k najpopulárnejším, ľuďom na sociálnych sieťach. Hej. Ona tak sa prezentuje okázaným životným štýlom, hej, primitívnosťami neraz. Ale tak voči gustu žiadny disputát, ale v súkromí nech sa robí, čo chce, ale aby toto malo vplyv na výchovu mládeže, tak toto už sa treba pozastaviť a uvidíme. O žiadnom probléme nevedia. Dokonca my žiaci, ako na univerzite, si ma žiaci, ona hovorí, vyžiadali a veľmi sa tešia na prednášku. Prednáška nie je povinná, kto chce na ňu ide, kto chce nejde. Nech na ňu nejde, hovorí Plačková. Existenciu považuje za nespokojnosť, čo to povie za blbosť. Majú pozitívne reakcie, nevedia o nikom, kto by niečo takéto riešil. Dokonca som počula, že sa chystá veľké množstvo žiakov, takže musia použiť väčší priestor, dodala. Takže väčší priestor nebol. Nakoniec sa táto prednáška zmenila iba na besedu, o tom som vám urobil video. A z besedy sa nakoniec ukázalo, že tam bolo 5-8 študentov. Tuto prednášala univerzita. 50 študentov, či koľko sa tam zúčastnilo, a bola to iba beseda. Stiahli to zo všetkých sociálnych sietí a nakoniec, čo je najpobúrivejšie, Plačková univerzita experiment. Povedali, že to bol sociálny experiment. Toto je účastné úplne. To, ja keď vrah by zabil niekoho a v kuse hľadá nejakú nový motív toho, čo urobil prakticky. Kontroverzná prednáška Plačkové má nečakané rozuzlenie. Bol to experiment, tvrdí škola. Hej. Lebo už to nevedeli ustať. Čiže bola najprv prednáška, potom sa zmenili na besedu. Besedu nakoniec presunuli na skoršiu hodinu, ako mala byť, aby zabranili účasti novinárov a tak ďalej, aby sa prišli pozrieť, čo to je za škandál. Udialo sa to, prišlo tam 50 študentov a nakoniec, keď médiá sa znova dožadovali, vlastne o čo tam išlo a tak ďalej, hej, pretože vysoká škola musí mať riadnu štátnu akreditáciu, tak to sú veci verejné, prednášky. Hej. Tak povedali, to bola beseda to, a povedali, že to bol sociálny experiment. Tu sa pozrite. No a teraz príde za chvíľku veľké rozhodlenie. Len prednedávno sme informovali o prednáške na súkromnej vysokej škole Unity College Prač. Status Unity zaslúžila pozvanie Zuzany Strauss-Plačkovej. Hej. Ináč je to úžasná reklama pre takúto univerzitu. Ale zaklincovaná bude dneska mojou reklamou. To uvidíte akou. Ako sme už spomenuli v našom predchádzajúcom článku, s informáciou prišiel portál Refresher, ktorý zároveň získal vyjadrenie z jednej študentskej súkromnej školy. Tá tvrdila, že ani ona, ani väčšina jej spolužiakov s výberom prednášajúcich nesúhlasí. Vedenie školy totiž pripomenula, že Plačková na sebou nepravé reprezentatívnu minulosť, natočila pornografickú scénu, bola podozrivá z drogovej trestnej činnosti, neskôr bola síce zbavená obvinení, ale toho vyšetrovanie pokračuje. Zároveň dodala, že študentami vopred neprebehla žiadna forma komunikácie a tak ďalej. Prepakuje vyvrcholenie. Aj napriek tomu, že príspevky prepagujúce kontroverznú prednášku z profilu školy a tiež influencky zmizli, Plačková na univerzitu nakoniec dorazila. Potvrdila to aj príbeh na sociálnej sieti Instagram, hej, že prišla na tú prednášku. Influencerka opisovala príjemnú skúsenosť ako záujem zo strany študentov. Statista pri písaní predošlého článku požiadal Unity College Prague o vyjadrenie. Hej. No oni rozmýšľali, čo napísať a tak ďalej. Záver skutku je nečakaný. Škola tvrdí, že išlo o sociálny experiment. A teraz pozor. Výskumný tím Unity College Prague sa dlhodobo venuje v Čechách aj na Slovensku analýze online marketingu, sociálnych sietí, online médií. Posledný rok sa tzv. Guerrilla marketing stal v zahraničí veľmi populárnym nástrojom v oblasti budovania firmného brandu, avšak na Slovensku tento tým marketingovej komunikácie vôbec sa nevyužíva, povedal, približuje vedenie UCP. Sociálny experiment. Pri zvážení prínosov a rizik, hej, sme sa rozhodli pre tzv. Sociálny experiment, ktorý nemá na Slovensku obdobu. Prezraza následne. Hej. Pre Suzanu Plačkovú sa škola údajne rozhodla preto, že je úspešná a pre danú tému relevantná, no môže zároveň polarizovať spoločnosť. Po odsúhlasení ste podobné spolupráce a opredstavených kritérií vedeckého výskumu sa zdenili pozvánku na prednášku besedu 24 hodinový limit. Na stanovený časový 24 hodinový limit. Hej. Následne sme v rámci komunikačného diela mali za úlohu sledovať, akým spôsobom, v akom čase bude predmetná informácia šíriť našim študentom a verejnosti. Súkromná vysoká škola mala následne využiť dvojtýždňový časový úsek medzi uverejnením prednášky a
na meranie. Šírenie tejto správy veľmi priestore je dopad na návštevnosť sociálnych sietí a webu a analýzu emócií, ktoré vyvolala prednáška verejnosti, tvrdí Unility Corridge Prač. Prak. Zozbierané data UCP má ďalej pláne využiť na vytvorenie viacerých vedeckých štúdií, ktoré mali byť následne uverejnené v najpresnejších zahraničných vedeckých časopisoch. No tak si dohľadáme a počkáme na takúto zverejnenú štúdiu. Už len vedci celého sveta sa tešia, ako budú čítať a iným študentom hovoriť, aký úžasný experiment na Slovensku sa udial. Ba čo naviac, mám reálnu obavu, to, čo teraz uvidíte u mňa, že sú na to ešte použité peniaze určené na vedecké fondy, pretože človek, čo za tým všetkým stojí, bol najviac spájaný so škandálmi. Mal väčší slovo ako minister. S defraudáciou študentských a vedeckých fondov. Málo kto ešte to vie, ale vy sa to dozviete. Pozor na to. Pozor na to. Takéto vedecké práce, na to sa míňajú peniaze. Opakujem, vedecká práca. Ideme na zásadnú časť mojej relácie. Bude to trochu dlhšie, ja to potom aj zostriham, ale budete postupne, logicky vás nesiem do toho, ako pracuje novinár. Počkajte, ja pozriem vaše reakcie, aby som videl, keby náhodou vypadol zvuk, videl diskusiu, bo ešte nevidím. Sekundičku, dáme one. Takže základ sme pochopili, ideme do etapy číslo 2. Prečo je podstata táto relácia? Aby všetci do budúcnosti pochopili od plačkovej ruky preč. Prečože? Čoho sa doteraz dotkla? Všetko skapalo, zvedlo, zomrelo, pokazilo sa. Hej? Tak ako šedá eminencia, hej, pochybných vysokých škôl jej dala túto šancu na sociálny experiment údajne, ale sám sa dostal do pasce. Dneska je čas jeho odhalenia. Takže pozor. Ideme na to. Najprv si ale povedzme, prečo je moje tvrdenie pravdivé. Pamätáte si kauzu Vasal Eko, najväčší odpadkový kráľ na Slovensku, Michal Kovač. Vasal Eko, ja som bol jeden z prvých, vôbec na to poukázal, toto je fotka, ktorá obehla celé Slovensko, pochádza odo mňa, odpadkový kráľ Michal Kovač. Zaistili majetok, toto, tamto. Hej. Najväčšia nelegálna skládka. Viete, kto robil najväčšiemu magnátovi kedy reklamu? No predsa Plačková, Vasal Eko, Plačková. Tesla, ďakujem spoločnosti, poďme na to. Nech sa páči. Queen Plačková, hej, to je na sociálnej sieti. Instagram. Ďakujem spoločnosti Vasal Eko za nového krasavca. 500 koní na baterky. Ono nejazí, ale doslovne lieta to auto. Fakt, topka. Hovorí Queen Plačková. A takéto reklamy, a nielen takéto, bolo i množstvo. Hej? Propagovala, žila z peniazy ľudí, ktorí zalábali na tom, že vy zomierate. Že sa tu zakopával v Bratislave nelegálny odpad, skládka. Jej peniaze nesmrdia, doslova. Lebo hoci boli spradľavé, kriminálne peniaze, nesmrdeli. Žila z toho. Hej? A toto tu dneska vystupuje ako úspešná ona. Ale podstata je tá. Žila z tých peňazí a ten, čo jej dával peniaze, ten, čo ju používal, sám skončil následne v base. Michal Kovač, zaistený, odsúdený. Michal Kovač, NAKA, súdy, všetko, hej, veľká razňa NAKA má prvé mená, hej. Skončil proste tuto s predstaviteľmi dokonca štátnej odpadkovej spoločnosti, všetko. To my sme zverejnili, že spolu na dovolenky chodili, potom si likvidovali odpady, hej. Skončený. Lebo použil Plačkovú. Pamätáte si, keď bola Plačková, Michal, to bola druhá kauza. Plačková, Michalovce. A to, aby ste pochopili, o čom bude dneska relácia. Ples v Michalovciach ako moderátorka večera. Nech sa páči. Tu je zase Queen Plačková, Hotel Družba. Hotel Družba patril podnikateľovi už asi 10 rokov, 2009 roku. Sa volal Pavol Gaško. Hej. Oni, im patril ten obrovský Hotel Družba. Tiež pozvali Queen Plačkovú. Ples v Michalovciach ako moderátorka večera. Ďakujem, to bol aký dátum? 2017 rok. Hej. Ďakujem mojej srdcovke
Michelle Beauty za make-up úžasné a tak ďalej, za vlásky, šatičky a tak ďalej, hej. Moderovala ples v hoteli Družba. Hej. A ja vám ukážem niečo, čo sa tomu chudákovi podnikateľovi následne stalo. Pozval si ju domov. Ona si robila fotky z jej domácnosti, z domu, obrovské akvária, luxus, všetko. Hneď si to všimli inaka, polícia, a do roka bol tento pán Gaško a doteraz je tam v base. Hej. Pavol Gaško, čiže čoho sa Plačková dotkne, koho sa dotkne, koho peňazí, kto len chvíľu, koho len chvíľu napadne myšlienka ju použiť pre svoje propagácie alebo implementovať do svojho biznisu, končí v base. Pozrite sa tuto. Staval domy na Šírave. Tuto. Staval domy na Šírave, prevádzkoval reštauráciu, čiže ona bola u ňou v 2017 a do roka. Vozil sa na Lusin Zdravtás, teraz šeli trestnému stíhaniu. Známy michalovský podnikateľ Pavol G., Gaško, je už ako mesiac v vyšetrovacej väzbe. Hej? Čiže do roka do dňa. Spolu s ním aj Národná kriminálna agentúra tesne pred nocami zadržala jeho syna Viktora Gaška a ďalších šestich ľudí. Tu im patril tento hotel Družba a tak ďalej. Hej? Čiže ona vtedy upútala pozornosť tým, ako u ňo, možno aj bez jeho súhlasu, sa pofotila a dala všetko na Instagram. Čiže čo sa dotkne, to ide. Hej? To ide, to kráča dole. Ale aby sme, počkajte, boli maximálne objektívni, sekundu, vydržte, tak pozrime si ďalšiu vec. Čiže toto vieme, hej? A teraz pozor. Ja som skúmal, o ktorú univerzitu sa jedná, lebo nejde mi do hlavy, kto získa takú myšlienku implementovať nebodaj pani Plačkovú na propagáciu svojich produktov, sociálne experimenty a tak ďalej, keď sa teší takej povesti. Tak poďme na to. Je to University College Prague. UCPCZ. Hej. Táto škola ju požiadala, aby urobila sociálny experiment. Pozrieme si vedenie školy a tu vidíme. Čo už ma hneď upútalo? Magister Martin Petríček, David Melas, MPhil, titul, ktorý ja ako nevzdelanec som len málo kedy vydával a teraz sa mi veľmi pripomenul. Jan Hahn, samý docent magister inžinier Karel Čat, Jan Máče, Anna Ďurfina, hej, prorektorka medzinárodných štúdií. Tak začníme, čo ma najviac upýtalo, MPhil. Čo to je? Hej. Za prvé, zákon o vysokých školách v Slovenskej a Českej republike aj zakazuje používať tituly, ktoré nie sú riadne uznané tituly v prostredí Slovenskej republiky, keď hovoríme o Slovensku. Čiže keby tento človek pracoval tu riadne, ani takýto titul nemôže používať. Čo je vlastne MPhil? Hej. Najprv si pozrieme, lebo takto som sa odvíjal. Hej. Kúka mena, zatiaľ mi to nič nehovorilo, všetko vo všeobecnosti čisté. Hej. Čo je to MPhil? MPhil je Master of Philosophy. MPhil, titul. Hej. Čo to vlastne je? MPhil, hej. MPhil, hej, nie tento, počkajte. Master of Philosophy, to si môžeme pozrieť napríklad. Hej. Jaký je rozdiel medzi MPhil a PhD? Hej? No, všetko si taký, že MPhil iba rok študujete, dva niekedy a hneď ho dostanete. Keď študujete 4-5 rokov, dostanete PhD. Hej. Tuto je. MPhil alebo PhD. Počkajte. Kde tu je? Nepíšu tu. MPhil. Pokračovanie vzdelaní, a to je pokračovanie. Aha. Mnoho študentov si prieje prokračovať vo vzdelaní a to je po konče postgraduálne štúdia. Majú tedy možnosť, to je MPhil,
a PhD. Jelikož tieto obidve kurzy zamerané na výskum, je pre študenty obtiežné vybrať si jeden z nich. Nič menej. PhD alebo doktor filozofie je najvyšší stupeň hodnotenia poskytovaný vedcom univerzitou pre ich výskumnú prácu a príslušníkom predmetu, ktorý si zvolili. Na druhú stranu, MPhil, mistr filozofie, je pouze postgraduálny titul, ktorý je založen na výskumu a má také osnovy pro práci v kurzu. V tomto článku nájdete kompletný popis rozdielov, hej. Tak napríklad, MPhil je akademický titul, hej, PhD je medzinárodne uznávaný, MPhil to je nič, hej. Umožňuje študentovi zvládnuť určitý predmet a poskytuje nájdete znalosti pro ďalší výskum. Napríklad skončíte strednú školu, prihlásite sa do Anglická univerzitu, rok pochodíte, v niektorom inom univerzite stačí rok, niekde stačí 2 roky, bum, dostanete titul MPhil. Hej. Čiže to je taký titul, jak MBA, alebo tieto MPH, takéto moderné tituly, hej, ktoré sú prakticky nič. Hej. Ktoré sú prakticky nič. Počkajte, toto vám tu pozatváram. Nech už plačkovú dáme preč, a toto sme pochopili. Ja len chcem ešte ukázať. Čiže ničotné. Hej. Ničotné profily. MPhil, tu vám ukážem, čo som si ja ešte našiel. Počkajte, či mi toto zobrazí. Štipendium, nezaplatené toto základy výskumu, originálne alebo nový výskum, dizertačné práca, nič. Hej. Tu si napríklad pozrieme ešte. Bakalárske štúdium, to je jak bakalárske štúdium, presne, hej. MPH, tu je magisterské štúdium. Magisterské štúdium prvá v dvoch formách, hej. Bežné magisterské štúdium trvá rok, má obvykle podobnú formu ako bakalárske štúdium. Absolventi tohto štúdia získajú akademické tituly MA, hej, to sú fakt také Master of Art, MSc, Master of Science, MBA, Master of Business Administration. Ničotné tituly MNG, Master of Engineering. Výskumné magisterské programy Research Master trvajú 2 roky. Štúdium je samostatnejšie, obsahuje málo alebo žiadne povinné predmety. Určené rozvrhom štúdium je zapojené do jedného alebo viacerých výskumných projektov. V tomto type štúdia získajú absolventi titul MRES, alebo Master of Research a MPhil, Master of Philosophy, hej, ktoré sú bližšie k PhD, avšak trvanie je kratšie a výskumná práca jednoduchšia. Hej. Čiže fakt, viete, nastúpite, za chvíľku máte MPhil. Čiže neplnohodnotný, ničotný, taký jak nastavbový titul, ktorý aj niktošovi dáva pocit, že je niekto, lebo má titul, hej, ale ostatné nulové. Čiže už máme vyriešené, čo je MPhil. Ideme ďalej, hej. Vedenie školy. Títo majú aspoň docent, inžinier, PhD, aspoň plnohodnotné tituly, aj kto vie, jak získané, to zatiaľ sa nebudeme venovať všetkým. Dneska sa koncentrujeme na pána MPhila, David Melas. I rozklikol som si ho, lebo tento sa zaslúžil o Plačkovú. Je jedným z tých, ktorí sa zaslúžili o Plačkovú. David Melas, MPhil. Zastáva funkciu generálneho riaditeľa Univerzity College Prague. Pred vstupom do vysokoškolského prostredia pôsobil v IT sektore, spolupracoval na dvoch úspešných startupoch. Nenapísali ktorých, ale na dvoch úspešných. Keď boli dva úspešné, tak s radosťou napíše meno. Keď to bol startup Google alebo startup niečo, by to tam napísal aj s veľkými písmenami, aby sme všetci vedeli. Nevieme, aké úspešné startupy to boli. Hej? Lebo oni úspech hodnotia tak, jak sa im páči. Hej? Vysokoškolské štúdium absolvoval na Cambridge University, ale získal užitočné poznatky ohľadom modernej výuky, ktoré postupne zavadí i na UCP, Univerzity College Prague. A ja si hovorím, čo to je tá Univerzity College Prague? Hej. Čo to je? Tak ideme hľadať, kto ten David Melas je. David Melas. Wow, zase nejaká škola. A rovnaké logo, všetko. Teraz už píšu, že univerzita táto, tu je nejaká nová univerzita. Pozrite sa sem, počkajte, ja si to prepnem. To je všetko. Vysoká škola medzinárodných a verejných vzťahov Praha. Hej, ani nám to vyskakuje. Zase on. Ale tu má už inú funkciu. Počkajte, pozriem sa. Idem naspäť. Počkajte. Tu má už nejakú... Pozrieme sa sem, počkajte. Tak tuto je generálny riaditeľ Univerzity College Prague.
A tuto rovnaký server, rovnaká URL adresa, všetko rovnaké. A tu je rektor ACO, College International and Public Relations Prague, Vysoká škola medzinárodných vzťahov. Wow, si hovorím. To už niečo, hej, na dvoch vysokých školách. A tu má trochu iný životopis, hej. Bola vysoké, pôsobí na Vysokej škole medzinárodných vzťahov od 2017, súčasne zastáva funkciu generálneho riaditeľa. Od 2020 zastáva funkciu generálneho riaditeľa na Vysokej škole hotelovej. Takže ešte aj hotelová škola. Tak to si ideme pozrieť. David Melas, hotelová škola. Takže ten je multi. Aha, nový majiteľ hotelovej školy. Wow, taký mladý. No tak to si pozrime. A už som tu začal šípiť podvod. A to ešte sme len na začiatku cesty. Nový majiteľ hotelovej školy. Tak to ani nemajú tento, musíme dať translate. 2012 rok. Nový vlastníkom Vysokej školy hotelovej v Prahe je United College Prague. Aha, čiže United College Prague kúpila Vysokú školu hotelovú. A kto sa tam stal riaditeľ? Aha, počkajte. O kúpu Vysokej školy hotelovej prejavil záujem viacero spoločností z investičných skupín. Po posúdení všetkých kritérií sa v rámci L. Bilg najviac zhodli s predstavami o ďalšom rozvoji s VŠH a s plánom UCP aj riaditeľa Davida Melasa, ktorému prajem veľa úspechov v ďalšom rozvoji. Wow, preberá vedenie spoločnosti Unity počas pandémie COVID-19. Takže, David Melas, MPhil, hej, s ničotným titulom, to sa nemôže ani po členky rovnať s akýmkoľvek profesorom, kúpil vysokú školu, ďalšiu. Wow. Vysoká škola hotelová ekonomická. Klikneme si na to. Počkajte, nech to načíta. A zase, rovnaké logo, rovnaká tvár, rovnaký server, rovnaké URL, rovnakí ľudia. Hej, všade sa už podávali. Zase, najvyšší šéf, generálny riaditeľ, prosím, David Melas. No a tu už som si začal šípiť. Dobre, kúpili sa navzájom. Ja som prešiel, nebudem teraz vás zdržiavať, ak som prešiel pracne všetky účtovné závierky, notárske registre som prešiel, všetko, hej. Všetko, dobre. Pokúpili sa navzájom a pospájali. Čiže, zase, Vysoká škola hotelová ekonomická, tento človek, David Melas, hej. Tu zase píše, hej, že zastáva funkciu tu, pred vstupom do vysokoškolského prostredia pôsobil v IT sektore a spolupráca na dvoch úspešných. Tu je ten istý životopis, hej, niekde sa líši životopis, to je jedno proste, raz tak, ale už tu napísali aj člen skupiny UCP, čiže Vysoká škola hotelová ekonomická, Vysoká škola medzinárodných verejných vzťahov Praha, Unity College Prague, tri školy a to sme ešte neskončili. Tu sa niečo deje, si hovorím. Tak poďme ďalej sa pozrieť na týchto šikovných investorov vysokých škôl. Poďme sa pozrieť ďalej. Hej. Ešte aj adresy má riaditeľ taký, tu má riaditeľ VSMV. Hej, tu si pozrite, Melas UCP.cz. Zase, Melas VSMV, vždy tá istá osoba. CZ. Hej. Riaditeľ VSH. CZ. Všetko súvisí s Plačkovou, len vydržte. Takže takáto osoba, ktorá sám je pochybným titulom, pochybnou školou, všetkým, riadí niekoľko vysokých škôl, ktoré sa síce už pozlučovali, postupne sa zlučujú do Unity College Prague. Pozýva pochybnú Plačkovú na univerzitu a nazýva sa sociálnym experimentom. To nie je všetko. Ja keď také niečo vidím, vo mne sa búri krv. A idem do hĺbky. A tuto pán Melas s celou svojou familiou môže poďakovať tomu, koho napadlo zavolať Plačkovú na univerzitu. Že generáliteľ? Rektor generáliteľ? Generálny riaditeľ. To je najväčší riaditeľ sveta. Riaditeľ planéty, si hovorím. Koľko má rokov tento človek? Narodený v roku 1993. Datumy narodení nájdete ľahko. Keď poviem napríklad na český obchodný rejšík a dáte si, som začal pátrať v Čechách škola, Unity College Prague, tak som išiel najprv na český obchodný register. Hej. I hovorím si, že v Čechách, počkajte, toto si dáme bokom ešte, som si myslel, že v Čechách také niečo sa nemôže stať, ale očividne som sa mýlil. Takže, počkajte, toto si pozatvárame.
Kde to máme? Česky. Dáte veřejný rečník a zbírka listín, dáte si Mela z David a pozeráme. University College Prague. Vysoká škola medzinárodných vzťahov od 97. roku funguje. Hej. Keď si dáme výpis, úplný výpis, tak tu vidíme, kto bol pred ním, kto bol po ňom. Hej. Bol to nejaký Čertík, pán Tinka, Petr Studnička, všetko Češi. A David Melas má adresu Rača. Má také české meno, ale do Slovenska si hovorím. Hej. Rača, Stupavská ulica 21. Dobre. Zatiaľ ešte len som šípil, dačo. Miroslav Čertík, toto, Marcela Vopažilová, vklady spoločníkov a tak ďalej. Hej. No a spoločník je United College Prague, je spoločník od 2020 roku, vtedy ho kúpili. Hej. Dovtedy bol L. Bilg. Hej. Keď ste chceli náhodou všetky listiny čítať, dáte si zbierku listín tuto, hej. A môžete ísť, ja vás chcem aj zároveň vychovať. Hej. A tu máte účtovné záverky, projekt fúzie, stlačíte. A kto má čas, môže si tuto listovať. Hej. Dáte si toto, uložiť. A môžete pozerať celý projekt fúzie. Hej. Vysoká súkromná škola ekonomická Znojmo, Vysoká škola hotelová sa zlúčili dokopy. A tak tu máte všetko, všelijaké listiny. To si môžete listovať. Hej. Ústavné závierky, notársky zápis, ako sa zlúčili a tak. Tam som si medzi tým všimol tú Znojmo. Hej. Tak som si dal zase David Melas Znojmo. Hovorím si, tri vysoké školy. A tu má, ako chce vybudovať školu. Chci vybudovať silnou junioritu, říká David Melas, nynejší majoritný vlastník soukromnej vysokej školy ekonomické. Hej. Znovenská soukromná vysoká škola ekonomická má nového väčšinou vlastníka, stal sa ňou David Melas. To je zase ďalšia škola, hej. Ktorý je súčasne majoritným vlastníkem soukromnej vysokej školy. Proste investor do školy. A teraz pozor. Jak som videl túto fotku, ja som ostal zarazený. Ľudovo povedané by som povedal sopliak. Hej. Ako, chcem byť slušný, zachovať celé kvórum tejto relácie v slušnosti. Ale som si predstavil, covidová doba, toto. A odkiaľ má, koľkátka ročník je 93, odkiaľ má peniaze. Odkiaľ má peniaze na takéto nákupy. Čiže keď dáme 93, 2003, 93, koľko má? 30 rokov? Hej. 30 rokov, nie? 93 ročník. Čiže 30 ročný ultramilionár si poviete. Hodinky, hej, pozrite sa, tieto hodinky, hej, všetko. A takto podpisuje zmluvu o kúpe školy. Hej. Viete, ja som videl mnohých ľudí, čo pracovali tvrdo, toto zarábali, hej, či postivo, či nepostivo, ale sú ostrieľaní životom. Tuto vidím iba niekoho, kto podpisuje zmluvu, nie ostrieľaného človeka. A teraz si hovorím, kto je David Melas, tak som si dočítal článok, hej. Ľubivé reči, súkromná univerzita, všetko chce obnoviť a tak ďalej, hej. To si môžete postupne čítať. Ja samozrejme jednak úspora finančných a ľudských zdrojov. Dvaja rektori, dvaja úradnícky aparáty, stoja viac než jeden. My to zlučíme, vylepšíme. No krásne, ľubivé reči, všetko, hej. Naši cieľom je, aby znovu mohli zájemci študovať bakalárske, masterské študijné programy. Zejména v účetnictve a financie. V tomto smeru patrí Znojemská vysoká škola medzi prestížne v rámci celej republiky. Chceme sa zamerať na študijné programy orientované na cestovný ruch a tak ďalej. Čiže chcú byť prestížni, ale pozývajú plačkové. Hej, to iba ako poznámka. Proste krásne reči. Hej, kúpili ďalšiu školu v Znojme. A teraz pozor, vyšokolákom v Znojme dajú 1 000 000 korún. Hej, pozrite sa sem. To iba tak pri zaujímavosť kliknem. VZE, to je ďalšia vysoká škola hotelová ekonomická, to sme si ukázali. Vysoká škola, ako znamená, daj 1 000 000 korún, polovinu z toho, čo chceli. Na prevoz chceli, čiže on kúpil a potom pýtal peniaze. Hej. Na prevoz chceli 500 000 korún, 2,5 milióna korún od znojemských zastupiteľov, hej, od mesta Znojmo. Zástupci mesta sa nezhodli ani na iných častkách. Dotáciu na prevoz jedinej vysokej školy Znojme schválili nakoniec jedinej vyšší 1 000 000 korún. Čiže tu nejde o to kúpiť a za koľko kúpiť, lebo tam veľa peniazí na kúpu nešlo. Ale potom ako lobovať a vyberať peniaze a z toho žiť. Hej. Videli ste tie hodinky, všetko. Jedné hodinky, keď predal, tak tá škola mohla fungovať ďalej. Počkajte. Žiadosť vysokej školy hotelovej, ekonomickej, vznajme, lovskej, uži predložil na posledným jednaní zastupiteľství
jednatel David Melas. Nojenské čudne dotujeme. Mají školy nižšie než v iných mestách. Hej? Čiže on, filantrop, zobral svoje peniaze, kúpil školu a dotoval a potom prišiel s prosíkom, aspoň trošku dajte študentom, tak dostal milión. Hej? To nech vysvetľujú, komu chcú, to len svoje veci do toho vkladám. To zatiaľ pozor. Hej? Lebo viete, že školstvo je všeobecne poddimenzované, každá škola je väčšinou v mínuse, teraz ešte ak energie narastli a tak ďalej, ale proste títo ľudia, ako je David Melas, by si mali zaslúžiť podľa toho všetkého, čo tu vidím, Nobelovú cenu za filantropiu, alebo neviem proste, hej, alebo nejakú filantropickú cenu, že jak sa tu starajú o školstvo. Neuveriteľné. V Čechách, teraz na Slovensku. Hej. Ale ideme ďalej, lebo mne toto nestačilo. Hej. Mne toto jednoducho nestačilo. Tu boli tí článko bolo vysokoškolákom zrejme dajú milión korún, hej, to je tých článkov je tu Znojemský denník, hej, dali milión korún, hej, Znojemo súkromná škola zmenila svojho majiteľa, v pondelok o tom zastupiteľ informoval projektor školy Pavel Šol, hej, nový majiteľ školy chce vysokú školu Znojme po 14 rokoch pôsobení zachovať, je však nezbytné, aby cítil podporu vedenia mesta, hej, takže on vládal vlastné, ale dajte aj mesto, úžasná pomoc, hej. A toto ešte nič není. Počkajte. Lebo mňa vždy trápi, odkiaľ sa taký človek nabral, o ktorom nikto nevie. O takomto mega investorovi do škôl. Mega investor do škôl. Hej? Mega investor do škôl. Nešlo mi to do hlavy. Hej? A tu keď si pozrite obchodný rejstrík. Takže Unity College Prague, Vysoká škola medzinárodných verejných vzťahov, Škola medzinárodných verejných vzťahov Praha, Prezidium, zase David Mela, Škola medzinárodných verejných vzťahov, to je to isté, Delta School Invest, hej, nejaké investičná, Vysoká škola logistiky dokonca, tam vydávajú MBA tituly a také tu na Slovensku, tiež v Čechách, hej. Ale to sú také školy, kde vy ani nechodíte do školy. Vy iba cez internet vám pustia prednášku, popočúvate a o rok a pol, dva máte, dostanete za 3, 4, 5 tisíc eur dostanete MBA titul. Proste bežný vec. Potom si to dávajú do toho, do životopisov ľudia. O, ja mám MBA, ja som Master of Business Administration a tak ďalej. Hej. Podobné podvody s titulmi robil Krčmery na Slovensku, ale o tom inokedy. Teraz sa hľadáme, kto je David Melas. Stále nevieme, kto je David Melas. Poďme ďalej. Bratislava, Delta Morava, David Melas, United College Prague, zase United College. Proste úspešný človek. Úspešný, hej. Vždyť, keď si dáte napríklad úspešná, úplný výpis, logistika, odborné kurzy, hej. Ivan Barančík, nejaký judr, Kolážová, Barančík, hej. Boháč, no proste vždy s nejakými inými ľuďmi v kombinácii implementovaný a mne stále to nejde do hlavy. Kto je David Melas? Takýto investor. A prečo Plačková? Keď uvidíte to prepojenie, prečo Plačková, tam začne vám byť niečo na poplach. David Melas. Takže, univerzity sme videli. Implementáciu v školstve. Rýchla licencia, akreditácia programov na ministerstve, lebo je portál vysokých škôl, kde môžete nájsť akreditácie, mená, všetko, hej. Tu na portáli vysokých škôl, portál IVS.sk, nájdete, na Slovensku je 34 vysokých škôl, 117 fakult, 4377 programov, hej. Napríklad si dáte možnosti štúdia hľadať, hej. Môžete hľadať, môžete štúdia, napríklad marketing, hej. Môžete označiť školu, hej. Jaký titul dostanete, bakalár, to, hej. Jaké štúdium, napríklad môžete štúdia hľadať, hej. Lesníctvo, to. Môžete si vyberať školu, ktorú chcete, hej. Vysoká škola, napríklad tu dáte University College Prague, hej. University College Prague, hej, a vyberete si, jak dáte si denné štúdium, to, nájdete si všetko, zamestnancov, hej, dokonca tu môžete nájsť zamestnanie z vysokej školy, register zamestnancov, môžete si nájsť akéhokoľvek vášho učiteľa, hej,
Napríklad dáme, kto je len taký, hej, Radičova, myslím, niečo učí, tá, OK. Hej. Vyberte vysoká páneurópska škola, hej, napríklad dáme, hej. Nenaslyša žiadne výsledky. Tak vidíte, tak akurát ju sme, to je taký vašečka. No tu proste dáte zamestnanca meno a vám to nájde, počkajte, takto. Napríklad dáte túto, čo viem, Radičová. Tam to asi zle vyhľadáva, zamestnanci, hľadať. A tu je Radičová Iveta, hej. A tu si môžete dať úplný výpis. A vy vidíte na všetkých školách, panorovská škola, od jakého dátumu, do ktorého pracovala, na jakej forme štúdia, denná, externá, hej. O každom profesorovi na 100% úväzok pracuje, hej. No. Tu je základný portál vysokých škôl. A teraz pozor, stavíme, to je David Melas. Tak som hľadal ďalej, hej. Hľadal som ďalej. Je David Melas niečo so vysokými školami? Nenašiel som nič, hej. Dobre. Tak ideme hľadať. Išiel som do obchodného registra na Slovensku. Dal som si University. To je tam, kde Pačková College Prague. Kde Plačková vystupuje. Našiel som. Dám úplný výpis. Takže úplne nová škola, kde Plačková vystupovala. Hej. Unity College Prague. Unity College Prague. Hej. Vysoká škola národného stiehu a vysoká škola hotelová. Združená organizačná zložka českej. Hej. I pozerám Anna Ďurfina. Wow. Anna Ďurfina je vedúca organizačnej zložky na Slovensku. Vlastne ona potom je zodpovedná za to, že Plačková bola na škole, hej. Tak pozrieme si, kto je Anna Ďurfina. Zatiaľ vieme, že David Melas existuje, ideme Anna a zrieje sa nám to dokopy. Anna Ďurfina. Žiadna fotka, žiadne nič, hej. Tiež na všetkých školách poimplementovaná tak, jak i Melas, hej. Medzinárodná škola to, tu je Ďurfina, hej, toto. Juder Ing Anna Ďurfina, PhD a PhD, dvakrát doktorandský titul, to už je veľmi vzdelaná. Pôsobí ako prorektorka pre rozvoj medzinárodných štúdií. Behom 15, alebo dáme, aby som nemusel komoliť vás, dáme do slovenčiny. Ďurfina pôsobí ako prorektorka rozvoj medzinárodných štúdií. Počas 15-ročného pôsobenia v akademickej sfére sa venuje rovnako pedagogické, vedecko, výskumné činnosti, rovnako vedeniu výskumných interných externých projektov. 6 rokov pôsobila ako vedecký výskumný pracovník na Paneurópskej škole, venuje sa vedeniu záverečných prác na bakalárskom magickom stupni štúdia. Pedagogická činnosť sa orientuje najmä na národnú bezpečnosť, otázky mieru, vojny, terorizmus, to je aktuálne. Bezpečnostná hrozba, metodológia vedy. Výskumná činnosť sa zameriava na oblasť národnej a medzinárodnej bezpečnosti. V roku 2017 pôsobila ako externý poradca ministerského školstva. A tu už som začal šípiť. Športu pre oblasť vedy, výskumu a inovácií. Čiže niekedy pracovala ministerské školstvo a dneska má sama školu. Od 2017 pôsobila ako metodik analytik v agentúre pre podporu vedu, výskumu a ako tajomníčka predsedníctva APVVSR, kde následne zastávala pozíciu vedúcej oddelenia medzinárodnej spolupráce a štátnej pomoci. Tam sa prerozdielali vedecké fondy a fondy pre školy, kde boli najväčšie škandály za Plavčana. Od 2019-2020 pôsobila ako interný poradca štátneho tajomníka ministra financií Slovenskej republiky pre oblasť hodnotenia, analýz a bezpečnostných rizík. Od 2017-2021 zastavila funkciu člena správnej rady Žilinského odvetvia v Žiline. Riešiteľka, takže ministerstvo školstva, vedecké fondy, študentské fondy a nakoniec ministerstvo financií 2019-2020. Kto je Anna Ďurfina, ale v skutočnosti? Ktorá vedie školu, kde bola pozvaná Plačková. Ja hovorím, vrana k vrane sa dá, rovný rovného si hľadá. Nielen David Melas, tuto Anna Ďurfina, Plačková, spoločne, hej. Pozrieme si, aké povesti sa teší pán Anna Ďurfina, to riadi slovenskú vedu. Koncipientka Andreja Danka. Pri pohľadí na smutný stav slovenského školstva vedy sa zvykne nadávať na všetky garnitúry rovnako. Takýto pohľad je však nespravili k SNS, ktorá mala vzniku republiky najviac ministra školstva. Slotavraj za čas prvého Fica povedal Janovi Počiatkovi toto. Jano, čo sa sťažuješ? Ty riadiš len jedno ministerstvo, ale riadím tri. Andrejovi Dankovi diskretnosť jeho predchodcu chýba a tak nám to, že slovenské školstvo v skutočnosti riadi on, porozprával priamo v televízii. Hej.
To je Aňa Durfina. Durfina je rodená Hoľková. Vyštudovala ekonomickú univerzitu, Panerovskú vysokú školu. Jej doterajšia vedecká a pedagogická kariéra je deprimujúcim, hoci nevynimočným príbehom treťotrednej akademičky. Napriek tomu riadi významnú časť slovenskej vedy. Takže začína sa mi tu niečo javiť. Učí na Bratislavskej pobočke Vysokej školy medzinárodných a verejných vzťahov, dneska UCP, tam, kde pozvali Plačkovú, o ktorej ste nikdy nepočuli, lebo patrí do dlhého radu škôl, kde študenti diplom získavajú najmä za primerané školné. Čiže môžete byť aj tupý jak tacka, vyštudujete a dostanete diplom. V žiadnom rebríčku kvalitnejšej školy ju nenájdete, proste kvalita vysokej školy, kde prednášala Plačková, je nulová. Prepáčte, študenti, ktorí tam študujete, radšej si vybavte nejaký prestup na inú školu, podľa mňa, lebo toto tu, čo ešte dneska vám ukážem. Je najnovším a najväčším vedeckým úspechom. Podľa jej web stránky je práca zborníkov z pofidernej konferencii, ktorú zorganizovala tá istá škola. Hej? Čiže oni si kúpia vlastnú školu, implementujú tam svojich ľudí a oni sami sebe vydávajú tituly. Okrem toho, že vydávajú tituly iným, tak ako sa to dialo v minulosti, kde to dneska parlament má podvodné tituly, toto robil Ikokrim, Zaďko, iný. Hej? Oni vedia, že keď ovládajú školy, ovládajú trh s titulmi, porozdávajú to prokurátorom, sudcom, hej? A potom náhodou chce vyskočiť, prídu otrepu mu diplom o hlavu, ha, ty si študoval na našej škole a my vieme, že tá tvoja dizertačná práca je pochybná. Hej? Chceš, aby to išlo vonku? Oh, nie, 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 radšej vám to odklepnem. Hej? A im potvrdí toto, zavrie Daňa, zavrie Joška, hej? Aby sa zavďačil, že nepustia informácie o kvalite titulov, ktoré tu polovica vedenia tohto štátu má. Hej? V roku 2013 medzinárodne karetovaných publikačných a citačných indexov ju neevidujú. Nepoznajú dokonca ani Google Scholar. Znamená to, že vedkyňou nie je. Znamená to, že normálnej krajine nedostala ani cent, ani ten doktorát, ktorý má. Alá Durfina, šéfka školy, kde vystupovala pani Plačková, je celá pochybná škola. A to ešte sme len na začiatku toho, čo ešte chcem povedať. To ja iba toto čítam a odrazu som začal mrznúť. A ja hovorím, tak toto. A idem ďalej, kto je Melas? A ideme ďalej. A dneska zistíte najväčší podvod, alebo jeden z najväčších podvodov, ktorý sa tu za posledné roky udial. Bohužiaľ, nie je to vynimočné. Takýchto ľudí nájdete v slovenských akademických vrstách desiatky, ak nie stovky. Vynimočná však je kariéra Ani Durfiny po tom, čo SNS ovládla rezort školstva. Durfina je kariéra. 10. augusta 2016 ju ministra Plača minula za členku dozornej rady akciovej spoločnosti Beyond. Beyond je štátna firma, ktorá podľa vlastných slov popredných výrobcom PET radiofarmák. Zdá sa, že práve radiofarmáka sú skrytým talentom Ani Durfiny. To je obrovská, mega miliónová firma, kde majú skenovanie, radiológia, výrobky na radiológiu, na zdravotníctvo a tak ďalej. Ani tieto jednoobky však jej kariérne ambície neuspokojili. Na jar 2017 nastúpila do agentúry na podporu výskumu vývoja najdôležitejšej grantovej agentúry slovenskej vedy. Až do minulého týždňa mala na web stránke APVV uvedené, že zástupkyňou riaditeľa dnes len skromne uvádza, že poverená zastupovaním. Podľa dvoch na sebe nezávislých svedectiev zamestnancov agentúry, pani Durfina z seba prevzala výraznú časť riadenia tejto organizácie. Príklad? Nie riaditeľ, ale ona prišla zamestnancov vysvetliť hromadné prepúšanie v APV, hej, v tej agentúre na výskum a vývoj. Novým manažmentom sa totiž rozhodli zbaviť väčšiny zamestnancov. Vraj sa uvilivali, vraj ich bolo priveľa. Ha, malo krádli, to sa im nepáčilo. Bolo treba byť efektívnejší. Človek by tomuto možno aj uveril, keby pri reorganizácii nevyhodnotili v druhej väčšine tých ľudí, nevyhodili, ktorí sa starajú o samotný výkon agentúrnej činnosti, správu grantov. No preto ich vedeli, lebo potom by veľa vedeli. Na druhej strane, obslužné činnosti neutrpeli a manažment dokonca vytvoril nové miesto pre svojho šoféra. Nazval ho odborným referentom dopravy. Aby dostal vyšší plat, aby ho ľahšie prijali. A teraz pozor. Znova opakujeme a štepnujme si do hlavy, zapamätajme si, Plačková, vysoká škola, Plačková, prednáša, takáto osoba tam zobrala Plačkovú, lebo kto jej dal tú Plačkovú? Proste to je podvod na podvode. Slovenská národná strana o svojich sa postaráme. Tu majú takú chybu, straka, mala byť strana. Tieto zmeny orozujú aj to málo, čo slovenské vede fungujú. Píše o tom napríklad redaktor STU Redhammer. Tu ma však trápi iná otázka. Správna rada jednej z najväčších univerzít, dozorná rada významnej firmy a nakoniec de facto riadenie súťažného financovania slovenskej vedy. Ako je možné takáto hviezdna kariéra? Bohužiaľ, odpoveď je celkom jednoduchá. Podľa vlastného životopisu pracovala Durfina v roku 2012-2013 ako koncipientka advokátskej kancelárie Andreja Danka. Podľa dostupných zdrojov, hoci to nemám potvrdené dokumentami, jej otcom je Jan Hoľko,
No a Jan Hojko je sused a biznis spoločníka Andreja Danka, tam v Miloslavove. Ten istý Hojko tiež momentálne poza chrbát ministra Gajduša riadí ministerstvo obrany z pozície vedúcej úradu. Už rozumiete? Slovenská národná strana hrdo pokračuje v tradícii, podľa ktorej je pre národ a jedinca najdôležitejšie prežitie. Robí to sofistikovanie, tvári sa, že sa stará o národ a tak ďalej. O týchto dôkazom je aj Danková koncipientka, ktorá dnes v rukách má rozpočet o vyše polovice rozpočtu celej akadémie vied. Čiže tu je pravidlo dnešnej doby, že nie je múdrosť rozvážu za to vás dostáva nejde kariérnym rastom, ale ochotná sa podieľať na kriminálnych činnostiach a tak ďalej. Hej? Podozrivých, podozreniach, defraudáciách. Však si sme pozrite Annu Ďurfinu. Ešte donedávna nemala ani žiadny titul. Anna Ďurfina, tuto v obchodnom registri, hej, keď tu pracovala pre Graham Revit, toto. Keď nominoval do Biontu v 2016 roku, už mala odrazu Ink, Juder a PhD. Ale ona je tak, rastie vzdelaním, to sú proste mega titulovaní. Juder, Ink a PhD a PhD. Kvantum titulov. University College Prague. Hej. A to nám nestačí. Už vieme, kto je Anna Ďurfina. Ale ideme ďalej. Ideme ďalej, lebo toto nestačí. Toto nám nestačí, aby sme pochopili podvod, čo sa tu deje na ľuďoch. Podvod, čo sa tu deje na ľuďoch. Tu si pozrime. Aj tu ešte vyšli články, keď už sme, aby som neskakal veľa od témy. Dve tváre Andreja Danka. To nie je relácia o Dankovi, hej. Dneska už možno nemá kontakt, nič, to je jedno, hej. Ale aby sme vedeli históriu. Á, Vladimír Šnídl píše, tak ho chválim, že písal. Obchodník v zákulisí. Dankov osvietený príbeh znel, že do politiky priviedla tužba riešiť problémy ľudí. Počkajte, tu je to. To nebudem čítať všetky články. Ja vám tu potom ich podám do toho. Ale tu je. Ďurfina. V júni sa ukázalo, do plynej funkcie sa dostal nielen Hojko. A tu je Hojko. Tu je Hojko, to je otec tej Anny Ďurfiny. Tedy ako vysoký úradník na ministerstve. Hej? U Danka. Počkajte, kde nám to skočilo? Kde nám to... Tu je. Počkajte. Nám to tu niekde skočilo. Ideme ešte raz. Ja sa musím napiť. Hojko. Po voľbách musela v tichosti odísť Danková horkyňa Zuzana Kohutová, ktorom problémy pomáhala organizovať stranické akcie a tak ďalej verejne obchod komentovať. To nepôsobí donútra strany dobré, pretože Danko po voľbách vyťahol a vyznané pozície ľudí, ktorých predtým v strane viditeľne neangažovali. Jan Hojko nebol na kandidátke do parlamentu ani v žiadnej stranickej funkcii, no v lani sa stal vedúcim služobného úradu na ministerstve obrany. Tuto Hojko. Ako Danková spojka môže podľa svojej ľubovole vymenovať zdolať úradníkov a má pod sebou aj sekciu, ktorá zodpovedá za hospodárenie majetkom rezortu. Do politiky išiel s týmom mnohých ľudí a tak ďalej, to Danko vysvetľuje. Ale keď ideme ďalej. Ďurfina. V júni sa ukázalo, do plynnej funkcie sa dostal nielen Hojko, ale jeho dcera Anna Ďurfina, ktorá predtým robila koncipientku v Dankovej advokátskej kancelárii. Nezranený poslanec Miroslav Beblavý poukázal na to, že Ďurfinu v tichosti dosadili ako zástupkyňu riaditeľa agentúry pre podporu výskumu a vývoja, ktoré nadležilo garantovou agentúrou. Pamätáte si, aké boli škandály? Škandály za Plavčana. Plavčan. Fondy. Vedecké fondy. Znova vyšetrujú kauzu požičkové fondy, vyšetrujú kauzu vedeckých fondov. Hej. Tam pracovala Anna Ďurfina. Pamätáte si, ako utekal vtedy? Hej. Vedecké fondy. Vedecké fondy. Veda a výskum. A všetky tieto fondy. Hej. Ja mám teraz ale ešte niečo ukážem. Ešte, okrem toho, bola Anna Ďurfina, členka, aby sme vedeli, to je šéfka školy Žilina. Toto už vieme. Žilinská univerzita. Univerzita Žilina. Takto.
tiež významná univerzita v slovenských pomeroch a tu tiež nachádzame Ďurfína. Hop. Anu Ďurfínu. Tu je. Ďurfína je tuto. Hej. Členka správnej rady Žilinskej univerzity. Hej. Ďurfína. Fotku nenachádzame. Fotka nie je nikde, myslím. Hej. Anna Ďurfína. Nenachádzame ju. Počkajte. Čiže oni sami sebe dávajú tituly, hej, a používajú na to takéto osoby. No nevidím ju tu nikde. Možno, že tuto niekde bude na konferencii. Toto je kto? Ďurfinána, tu je. Takže táto osoba riadi vysokú školu, kde je Plačková. To si hneď uložíme. Anna Ďurfína. Toto podľa menovky vidíme, vidíte? Čiže takto si musíte to hľadať. Ďurfína Anna. Čiže to je tá, ktorá pozvala Plačkovú a ktorá sa mi zatajovala na telefóne. Anna, tak nechcem ako hodnotiť ako kvalitu vizáže, hej, ale veľmi, veľmi ako tak pokazené ako Plačková, tam veľký rozdiel s tým nie je. Hej. No a oni robia takéto prednášky, organizujú, potom dávajú tituly. Hej. My sa zúčastnili také, a dokonca táto tu je. Jak sa volá? Kurilovská a ostatní a ďalší. Víte, vy sa zúčastnili také prednášky, potom si dodávate do svojich zborníkov. Hej, tu je. Do zborníkov a potom dostávate tituly. Takže táto osoba riadi UCP, táto rozdeľovala požičkové fondy pre študentov, alebo mala dosah na nich a hlavne vedecké fondy na to. Ale stále nevieme, čo je toto za škola. Ten University College Prague. Staver 115, Pribinová 25. Staver 115 je bývalé prescentrum. Hej? Patrí to do portfólia GNT skupiny prakticky. Hej? Keď si dáte GNT, Staver 115, to je bývalé prescentrum. GNT, hej, toto, takto to vyzerá, hej, aby sme vedeli. Čiže tu na treťom poschodí niekde sídli tá škola. Čiže ďalšia stopa je GNT, Tower 115, dobre. Okrem toho, to oni majú aj správcu budovy. Čiže GNT, lebo to musíte chápať v súvislosti. Hej, ja teraz budem prechádzať všetko. Daniel Facility Service vlastne má budovu. Spravované projekty, Daniel Facility Service. Tu majú všetky budovy. River Park, Eurovea, Cukermandel, všetky budovy, ktoré im patria. Tower 115, hej, čiže dôležitý je River Park a Tower 115, kde sa umiestnila tá škola, kde Plačková prednášala. Stále nevieme, ale kto je David Melas. Stále nevieme, kto je David Melas. Hej, tuto majú nájomcov, všetko. Takže vieme už adresu. Ale kto je David Melas? Kto je ten úspešný investor do škôl? Kto je ten zachranca slovenských študentov? Kto je ten špičkový investor s drahými hodinami? Kto je ten študent, ktorý študoval kto vie kde? To je to. David Melas Facebook. Hľadám. David Melas. Nie, to není on. To není on, to je iný Melas. Vôbec pochybujem, že nejaký profil má tu určite niekde, ale ťažko nájditeľný. Nič. Dáme David Melas životopis. David Melas životopis. Melas s pochybným titulom MPhil. Toto je niečo neuveriteľné. Nič. Málo informácií. Málo, málo,
Málo, málo. Tak si hovorím, budem ísť po adrese, idem kataster portál. Pozrieme si, akú adresu má v obchodnom registri. ORSR, dáme si slovenský napríklad. David Melas, alebo Melas David, takto. A David Melas, tu je Unity College Prague, dáme si úplný. Ulicu udáva Stupavská 21, súpisné číslo 6619, tak aby ste sa naučili hľadať. Hej. Pôjdete na kataster portál, hej. Dáte si vyhľadávanie vlastníci, hej. Ani nie vyhľadávanie parcel, lebo my nevieme, aké list vlastníctva to je, hej. Ale iba vieme adresu, podľa obchodného registra, zase si tu nájdeme, je Stupavská mestská časť Rača. Takže dáme Rača, dáme stavbu nájsť. Čiže Rača, súpisné číslo 6619, vyhľadať. Aha, Bratislava Rača, 6619, zobraziť. A čo tu vidíme? Melas Denis. Nie, tak to je 96. ročník. Takže David Melas je 93. Melas Denis, to bude zrejme brat 96. Čiže trojročný rozdiel. Čiže uvádza si adresu bývania u vlastníka svojho brata. Hej? Ale pozrieme sa na celý list vlastníctva. Dáme si zobraziť celý list vlastníctva. Ja vás musím vyškoliť. Zadarmo. Za vašu podporu, preto ďakujem, keď ma posielate čo len 5, 10, 100 eur, koľko len môžete na GymPress, 2% za ni to, lebo takto dokážeme fungovať a tuto sú zadarmo prednášky, hoc nevysokoškolské, ale naučia vás veľa. List vlastníctva. Zastavaná stavba, Stupavská 21, áno, to je toto rodinný dom, David Melas, toto, správca nič, nájomca nič, opravnená osoba nič, vecné bremeno, wow. Vecné bremeno, poradové číslo 1. Právo doživotného užívania na parcelách rodinného domu 6619 prospech Vladimíra Melasa. Narodený 7. november 64 Škorpión. Hovorím si, to bude zrejme otec. Vlado. Otec Vlado, počkajte sekundu. Otec Vlado. Takže otec dal dom, ktorý založil vecným bremenom. Kto je Denis, hovorím si. Melas, ďalší. Dáme tak najprv som išiel Denis. Denis Melas. Aha, tu je. Denis Melas, marketing direktor. Podobné hodinky, jak brat. Počkajte. Áno. Managing direktor, marketingový riaditeľ, vysoká škola. Takže to je, áno, to je rodina. Hej. Praha od 2019, marketing, vysoká škola, riaditeľ marketingu, predajný manažer, Exlibris a tak ďalej. UCL. Takže, aha... Študoval na University College London, takže UCL London, on bol študentom UCL London a podľa toho nazvali UCP Prahe. Čiže veľa kreativity nepoňali, hej? Ale aspoň sa učia od lepších. Takže on študoval na UCL v Londýne, UCL London. UCL London, áno, to je Unity Global, London Global University, UCL. Aha. A niekedy to bolo Unity College London to bolo, hej. A oni podľa toho to vyrobili na UCP. Ale dobre, takže toto už vieme. Čiže toto je jeden z bratov a druhý z bratov, hej, je David Melas. Ten, čo riadi tú školu, kde bola Plačková. Tuto.
Podobajú sa. David Melas, čo si píše? V Prerove, Member of Directors, Logistická univerzita, to, čo tie tituly MBA dávajú, CEO, Institute Hospitality Management, takže takto, už tomu začíname. University of Cambridge, UCL Bachelor Degree, tu študoval 3 roky a tu študoval rok na to, aby dostal to MPhil, hej. Takže, First Class of Honor, UCL, Bachelor, takže ocinko im zaplatil dobre. Vzdelanie, to sa slúži k úcti, ale kto je Vladimír? To je Vladimír. To je ich otec Vladimír. Vladimír Melas. Wow, tak tu už je zase niečo. Ideme Vladimír Melas. Blicková ulica, toto. Veľa tu nenájdeme. Dáme do newsu. Nič. Dáme Vladimír Melas. Hľadáme. Wow! Prepojenie na Vladimír Melas. 2017 rok. Zase denník N. Polícia vedela o podozreniach z korupcie. Pri eurofondoch na školstve rok. Nestíhajú nikoho. Pri eurofondoch na výskum sú prepojenia na veľkú IT firmu Annex. Aj SNS. Polícia mala konkrétne informácie, vyšetrovaný nie je nikto. A čo tu robí Melas? Prepojenie na Vladimíra Melasa. Prepojenie na Annex má aj ďalšia osoba, Vladimír Melas. Ide o podnikateľa, ktorý je predsedom zaujímavého združenia Slovak IT Cluster. Členom združenia je len málo IT firiem a sídli v dome na okraji Trenčína. Medzi členmi združenia je Annex. Tajomnička združenia IT Cluster potvrdila, že predsedu Melasa nemá kontakt a vraj nemá ani predseda združenia. Na e-mail adresovaný Melasovi cez združenie nikto neodpovedal. Melasovho syna Davida vyslal Annex na tohtoročné IT podujatie ITAPA. Vladimíra Melasa poznáme cez našej aktivity neziskovej organizácii Slovak IT Cluster, odpísal Annex. Iné väzby vraj na ňo nemajú. Jeho syn David podľa odpovede Annex oslovil po skončení štúdia sám a firma s ním odtedy spolupracuje. Annex bol podozrivý vlastne z obrovských finančných vecí okolo. Už to isto spravuje Branislav Kušik. Tak, a je to tu. Už sa začína šípať. Viete, kto je Branislav Kušik? To je peňaženka pána Počiatka. O Branislavovi Kušikovi. Takže už mi to dochádza. Annex, to je jedna IT firma, ktorá vyťahovala multimilióny peňazí. Hej? Všetko bolo napojené na Kaliňáka a Počiatka. Hej? Počiatkovi, vo všeobecnosti známe, robil peňaženku Branislav Kušik. Keď sa tie Branislav Kušik, my sme odhalili spisek Golíra. Branislav Kušik, Jean, keď dáte. To nájdete kopec videí, však za to ma aj stíhali jeho kamaráti na NAKE. Nominant galéria, hej, kto je Branislav Kušik? Tu je. Branislav Kušik. To je Branislav Kušik. Hej, to je ešte naša grafika. Branislav Kušik. Od 2012 bol členom dozorných rád strategických štátnych podnikov. Pošta, metro, letisko, osobný priateľ Jana Počiatka, hej. Malchárek Racing, všetko. A my, ja, tu, v Žine, ktorý myslím ešte Lenka Dell tu pracovala v 2012-2013 roku, hej. Sme urobili sériu článkov, áno, tu je, o Branislavovi Kušikovi. Dobrý deň. Z tohto občianskeho združenia, čo sa tady máme, toho pána Branislava Kušika.
Chcem sa spýtať, ešte sme tam žiadali o tom Branislavovi Kušikovi nejaké informácie a všetky dokumenty, na ktorých bol podpísaný a tak ďalej, že tie nám nedáte? Hovorím, že k tejto záležitosti treba pani Toltové zavolať 2106. Branislav Kušík bol včera gorila, dnes je McDonald's. To by sme vytvorili tú tézu, že kým v minulosti bola gorila sa na minulosti, Megalodon sa dá sledovať ako kauza Megalodon v súčasnosti. To znamená, že to, čo sa dialo od tohto momentu, sme mohli ovplyvňovať v prítomnosti. Zatiaľ, čo gorila sa objavila a monitorovala minulosť, my sme hovorili vždy o súčasnosti, o Imrecem, o Danielovi Čechovi, o ďalších, o Branislavovi Kušikovi, že sa to odohráva pred nami. Hej, pred nami, hej. My sme mohli vtedy Monika Todová prísť zasiahnuť a dneska by nemuseli byť Kuciak mŕtvý a tak ďalej, len nebolo treba ignorovať naše zistenia, hej. Len z konkurenčných vecí, jak dneska. Dneska vám ukážem veľkého Vladka a Todová o tom o 5 rokov napíše, že tu nejaký veľký Vladko je. Ale dneska vám ukážem veľkého Vlada. Veľkého Vlada. A tu nominácie, Kušik, všetko, pravá ruka, počiatka, hej. Aké auta používal, kde bol všade, letisko, toto, účtovník všetkých ministrov. V gorile nazvaný Bobo. My sme ho dešifrovali, lebo ani policajti nevedeli, kto je Kušik, hej. Nie Kušik z Penty, ale Branislav Kušik, hej. Takže proste... Toto všetko sme tu my roky robili a dneska sa to všetko znova ocitá. A keď si pozrieme to, čo vám tu ukazujem, toto, ten článok, čo tu bolo pred chvíľkou. Anex aj prému spravuje účtovníctvo firma Branislava Kušíka. Je to kamarát Roberta Kaliňáka a počiatka. A keď bol počiatok ministrom dopravy, Kušík na ministerstve pracoval. My sme to odhalili, že Kušík tam pracuje. Pozrite sa. Sú prepojení personálne. Osobu vlastníka domeny spoločnosti prémie manažer anexu Peter Krkoška a tak ďalej. Do januára 2014 šedli obi firmy na rovnakej adrese a tak ďalej. Zozname úspešných projektov a väzby ďalším štyrom firmám, ktorí spolupracovali na ďalších úspešných projektoch, úspech na úspech, ide o projekty zhruba za 25 miliónov eur z eurofondov. Prepojenie na Vladimíra Melasa, otca Davida Melasa, ktorý zrejme všetko sponzoruje a platí. Jediná fotka z neho neexistuje. Hneď ako sa dostal Vladimír Melas, teraz si ho to prečítame na ministerstvo, kúpil si Rolls Royce a tuto chodil vysedávať do River Parku, tam, kde je ten GNT. Prepojený na anex má aj ďalšia osoba, Vladimír Melas, ide o podnikateľa a tak ďalej, IT klaster, tajomnička Slovak družina spodila, že predsedu Melasa nemá kontakt a tak ďalej. Melasovho syna Davida vyslal anex na tohto ročné podujatie, že tam bol. Melas bol v rokoch 2001 až 2012 predsedom predstaviteľa spoločnosti BioClear. Polovicu z tohto času bol v spoločnosti členom predstavenstva aj Peter Kuba, ktorý v minulosti v známej reklamovej agentúre Roko. Roky spolu s Michalom Gučíkom. Hej. Gučík radí predsedovi parlamentu Dankovi. Práve u neho sa Danko nedávno stretol s Belom Bugárom a tak ďalej. Toto tu poznáme. A tuto teraz vidíme, že už máme prvé pojítko. Prvé pojítko na Vladimíra Melasa, ktorého peniaze zrejme slúžia pre jeho dvoch synov na filantropické aktivity v školstve. Keby filantropické, tak to ešte im poďakujeme, ale to sú skôr iné. Vladimír Melas. Ministerstvo. Dáme. Aha, aj ďateľ písal.
Hlavné postavy koaličnej krízy nie sú Fico, Danko a Bugár. To bol v 2017 roku, ale Melas, Kovačík a Chamraz. Koaličná kríza má rôzne mediálne podoby. Skutočnosti mu začne menám, ktoré budeme si zapamätať. Vladimír Melas, Chamraz, Kováčik. V skratke sa tejto personálnej štruktúre na ministerstve školstva hovorí veľký a malý Vlado. Veľký Vlado je Melas. Malý Vlado je iný Vlado. To si hneď pozrieme. Tu boli koaličná rada a tak ďalej. Hej? A tu si pozrieme. To si môžete všetko. Veľký a malý Vlado. Pán Kováčik a Melas. Donedávna bol na ministerstve školstva štátnym tajomníkom Vladimír Kováčik. Do portfólia dostal riadenie eurofondov a túto agendu si ponechal pod palcom aj potom, čo z tejto pozície prešiel do funkcie riaditeľa kancelárie ministra školstva. V úrade mu hovoria malý Vlado. To preto, lebo je adjektívom veľký, označujú na ministerstve človeka, ktorý tam síce vôbec nepracuje. Avšak ide o eurofondy, ak ide o eurofondy, má väčšie slovo než minister. Štátny tajomník či riaditeľ kancelárie. Volá sa Vladimír Melas. Tretím do spolku je pán Jozef Chamraz. Ako to celé funguje? Funguje to na sprostých základoch, ako všetky zoskupenia tohto druhu. Vladimír Kováčik je ako štátny funkcionár v tejto štruktúre zodpovedný za to, aby administratívne procesy preberali hladko. Vladimír Melas vyhľadáva vhodných obchodných partnerov v súkromnom sektore. Robí to premyslene. V roku 2013 založil zaujímavé združenie Slovak IT Cluster a dodnes stojí na jeho čele. Toto fórum mu ponúka jednak skvelé krytie, jednak vytvára priestor pre nadväzovanie užitočných obchodných a osobných vzťahov. Portál Ďateľ bol informovaný, že pán Melas neoficiálne rokuje s uchádzačmi o poskytnutie eurofondov na ministerstve školstva a zostavuje pre pána Kováčika zoznam vhodných uchádzačov. A potom tu píšu o tom anexte, že tam bol David Melas, zrejme iný príbuzný to ešte nevedel, že to je syn Vladimíra Melasa. Táto skutočne zase môže nemusí označovať, že na firme Anex a tak ďalej niečo tvoril, netvoril. Čiže tu máme ďalšie pojítko. Melas Chamraz. Melas Chamraz. A už ideme ďalej. Polícia vedela toto, hej. Za Danka to funduje. Píše aj Daniš. Podobne ako za Slotu. Zase Melas. Konkrétne nám spomínali mená ako Vladimír Melas a Jozef Chamraz. Kováčikovi z ministerstva sa malo hovoriť Válý Vlado, pretože na úrade mal zriadovať, čo pripravil veľký Vlado, Melas. Ten na ministerstve nepracoval, no mal vplyv na ultramilióny. Hej? A tak ďalej. Tu sa môžete čítať ďalej. Čiže už žijeme rodinku. Dávid Melas, skupovač škôl, hej, bez titulu, s minimálnym titulom. Hej. Denis Melas, to je ten, na koho je písaný ten rodinný domček, to je Denis, keď si pozrieme obchodný register. Melas, to je druhý syn, jeho brat. A Vladimír Melas, otec. Melas, Denis. BC Media. BC Media, to je ten BioClair, o ktorom tam písali. BioClair, keď si dáte, to sú čističky odpadových vôd a tak ďalej, hej. Zase, veľké zákazky, BioClair, site.sk, dáme na Slovensko BioClair, hej. Tu je BioClair Service, keď si dáte, nájdete aj tu, hej, o spoločnosti, technológie, hej, zameriavajú sa na čistiarne odpadových vôd, kály, tak ďalej, získavajú štátne zákazky, hej. Seberinio 1, BioClair SK, zmluva, hej. Tu majú dokonca zmluvy, hej, BioClair, hej, uhradenie dodavateľské, kopec faktúr tam nájdete, BioClair, proste čistia odpadové vody, hej, a tak ďalej, hej, to si môžete pozrieť, čiže to je Denis, a otec je šedá eminencia všetkého, nikdy sa nechce ukazovať, ale my ho ukážeme, BioClair, SK, News, hej, čistiarne odpadových vod, hej, hej, zase dáme, tender, alebo čo tam bolo. Nejde tam, som videl nejaké veci. Čiže o to sa stará Denis, hej? Denis. Dávid je školstvo a otec je v toho pozadí. Pozadí preto, lebo nechce nikde vystupovať verejne. A kto nechce vystupovať verejne, sú dva dôvody. Že buď niečo skrýva, alebo je skromný. Ale toto takto nevyzerá. Lebo keď si pozrieme napríklad tuto.
Pláčovní úradníci mali dať plienom firme právnika štátnej grantovej agentúry. Hej. Rozdelenie eurofondov na vedu a výskum zase a tak ďalej. Všetko pochádza. Projekt s názvom Vedecko-technická platforma určená na výskum, návrh, vývoj a testovanie procesov krízov menežmentu vo verejnej správe vybrala eurofondová výskumná agentúra, ktorú riadi Pláčanovi ľudia. To sú tí Melasovci, Ďurfinovci a všetko. Firme Glassway pridelila obrovskú sumu, 5 miliónov eur. Okrem vysokej sumy vznačne aj to, že firma hneď po podpise zmluvy na veľkú väčšinu z tohto projektu začala zaňať subdodávateľa. Či najprv dostali peniaze a potom hľadali subdodávateľa. Na projekt upozornila ako prvá poslankyňa Veronika Remišová, no vtedy bola užitočnejšia ako dneska v parlamente. Predpokladaná hodnota zákazky na verejnom obstarávaní bola 4,45 milióna eur. Ide o maximálnu možnú cenu. Napísala o tendri v subdodávateľoch prevádzková riaditeľka Glassway Mirka Rohalová. Z DPH je to viac ako 5,3 milióna eur. Celková výška projektu je 5,1 milióna eur. Dotácie, vrátane 5,1 milióna eurovej dotácie je 5,66 milióna eur. Rohal vysvetľuje, že toto časko sa idú prenájde robustnú informačno-komunikačnú platformu. Hej. Proste niktorská firma. Ničotná, hej. Záhadným spôsobom dostala 5 miliónov eur a išli si nejakú informačnú platformu prenajať, kde by tých 5 miliónov spotrebovali. Čo je základ na reláciu výskumno-vývojových aktivít projektu. Štát zaplatí a potom opäť kúpi. Hej. Keďže firma ešte vyhlásia verejné obstarávanie, nie je jasné, kto sa nakoniec s obrovským peniazom eurofondov dostane. Hej. To môže byť klientom Glassway opäť len štát, pre ktorý tá je platforma na krízový management určená, že oni vyvinú robustnú informačnú platformu na krízový management. Hej. Výstup výskumného projektu tak má slúžiť najmä na pre inštitúcii verejnej správy, kde je možno na základe získaných poznatkov a výskumu aplikovať a prispôsobiť riešenie pre zvolenú krízovú oblasť, píše riaditeľka Rohal. Štát tak najprv vývojce z eurofondy zaplatí a potom by si mal systém odkúpiť. Hej. Čo vlastne byť výsledkom projektu? Technická platforma, ktorá má napríklad pomôcť pri krízovom manažmente. Môže ísť napríklad o komplexný scenár riešenia záplavy v obci, vysvetľuje pani Rohal. Pani Rohal, keby ste chceli vedieť, je tuto. Pani Rohal, táto dostala, alebo cez ruky prešli tých 5 miliónov eur. Táto pani Rohal. Teraz je komiks. Manažer komiks Slovensko, SK, tu je, bola hlavná šéfka vo firme Anext. Tej, čo je na počiatka Kaliňáka, kde peniaze prúdili hore, dole. Hej. Niekedy bola delivery management. Potom išla do druhej firmy, potom sa zase vrátila do tohoto. Hej. Takže vidíme tuto, ako to, a táto pani, tuto, hej, táto tu, tu distribuovala milióny. Jediným majiteľom spoločnosti je právnik Pavol Rohutný. Ak máte informácie, píšte. Ten sa podľa verejných dostupných údajov živí hlavne ako advokát a Glassway kúpil až minulý rok v apríli. Zaujímavé je, pre koho Rohutný od maja pracuje. Podpísal zmluvu s inou eurofondovou agentúrou, ktorá opäť patrí pod Petra Plavčana. Rohutný od agentúry na podporu výskumu bude inkasovať 1700 eur mesačne. To ako formálne za právne služby, ale skôr ide o to, aby sa dostával k informáciám, keď tam už bude. No. Advokát mu podpísal so šéfom agentúry Balžankom, ktorého zastupkyňou je Anna Ďurfina, bývalá koncipient všetko tie vedecké fondy a zase indície vedú k Anextu. Zaujímavé je, že väzby sú neznáme firmy na Glassway. Vo svojom webe neuvádza žiadnych zamestnancov, dokonca nemá ani riaditeľa, nemá mena a tak ďalej. Pracovníkom, kľúčovým vedeckým pracovníkom projektu má byť Peter Chromčak. Človek s rovnakým menom si na webe v svojom životopise uvádza 8-ročnú prax v IT sektore pre spoločnosť Anext, ktorú médiá a niektorí politici spájajú s ministrom dopravy Počiatkom. Ja sa čudujem, kde je Počiatek. Hej? Kaliňák všade vystupuje, všetci vystupujú, Počiatek skrytý. Kde je, keď sa tak staral o Slovensko, o dobro, aký bol špičkový minister? Pýtajme sa. Média masívne zrejme dostávajú masírovné, aby o ňom nehovorili. Sám expolitik vedenie Anexu prepojenia odmetajú. Firma za počiatkom ministrovania zarábala na štátnych železniciach, v štatistickom úrade, v Centre vedecko-technických informácií. Hej? Previedková riaditeľka Glassway denníku povedala, že Peter Chromčak nie je zamestnancom Anextu. Na otázky, že to formou spolupracovali, že s ňou počítajú ako so subdodávateľom. Hej. No proste len potrebovali zamáchliť, skryť niekde 5,1 milióna eur. A toto je len jeden z malých vecí. Ale čo sa stalo? Spoločnosť Glassway, ktorá sa predtým volala Financial Project, vlastnil do minulého roka Martin Patak. Teraz pozor.
Ďalšie kľúčové meno, Patak. Hej. Človek s rovnakým menom bol za firmu Annex účastníkom tohto ročného IT kongresu. Čiže aj Patak bol Annexed. Annex, ktorý tu cez rôzne ďalšie kolegiálne firmy desiatky miliónov plynuli, ktorý už niekoľko rokov aj NAKA monitorovala, ale nemohla konať a tak ďalej. Hej. O to tu ide. A teraz pozor, Patak. A stále v pozadí ten Vladimír Melas, ktorý pracoval ako šedá mencia všetkých štátnych úradov. Tak ideme sa na to pozrieť. Koľko miliónov mohol dostať taký Melas? Sa pýtame. Odkiaľ majú toľko peniazy, že dokážu kupovať školy a prečo kupujú školy? No preto kupujú školy, ako som povedal, že treba im vydávať tituly, aby mohli robiť nové kádre, ktoré sa podielajú na vedeckých výskumoch a ktoré čerpajú, lebo aby ste mohli mať vedecký výskum, musíte mať titulovaného človeka, potom máte vedecký výskum požiadate granty a štát vám dá Európska únia na granty a máte milióny, milióny eur k dispozícii. Hej. Na to sú tie školy. Dobre. Takže pozrime sa. Ďurfinov sme už videli. Ďurfina je jasná. Tuto stavba s tým záložným pravom je jasná. Ideme ďalej. Pozrieme si Vladimíra Melasa. Pozrite sa, ten Melas, čo sa skrýva tiež koľkých firiem. AFKK, Alit, Demiklen, Eko, Popra, Eloko, všetko jeden a ten istý Melas väčšinou. Hej. Tu Native Water bol aj z Čefelvaj, tu je Vladimír Melas, Špličková 11. Hej. On na viacerých adresách za posledné roky pôsobil. Katarína Melasová, Škultétyho. Tak keď pôjdeme cez kataster, nájdeme Katarínu Melasovú, zistíme, že rodina Melasová, takže predpokladám, že Katarína Melasová narodená. Katarína Melasová, ktorá je narodená v v 73. roku bude jeho sestra a predpokladám, že Julia Melasová bude manželka, lebo tá sa rodný meno volá úplne ináč. Čiže je celá rodina takto tu poprepájana. Spoločné firmy, projekty. Vladimír Melas, Marian Andračík, Sabol. Dobre, čiže už vieme Bioclair. Lebo Bioclair sa zmenil na BC potom a tak ďalej. No ale čo chcem povedať? Vladimír Melas. Pamätáme si meno. Vladimír Melas, Patak, firma Annexed a tak ďalej. A ja som išiel ďalej v tomto prieskume. Išiel som ďalej. A našiel som Patak, jak sa volal? Patak Melas. Annex, Patak. Patak. Martin. Áno, Martin Patak, Annexed. Ne, to asi není on, nie, počkajte.
Nebo to sú iné, počkajte. Pláčané smerovali k firmám pozadí smeru. Aha, tu je. Aj tu, to všade kopec informácií máte o tomto, o týchto škandáloch. Plavčanové eurofondy. Ale teraz pozor. Patak. Do apríla hľadal Patak. Hej, tú firmu Glassway. Toto sme už čítali, takže teraz ideme ORSR, Patak Martin. A teraz pozor, zistíte, prvá produkčná inter... Ale my dáme všetky firmy, nielen tú jednu firmu. A čo ma zaujalo, je toto. Fitvolt. Fitvolt. Do určitého času Martin Patak, to bol do roku 2017, to vtedy, jak tunelovali to ministerstvo. A tu sa objavila Alexandra Bočková. Má Fitvolt. A to je čo? Fit Queen Volt. To znamená nová firma od júla 2022 založená so Strauss Plačkovou Alexandrou Bočkovou. Kto sú tieto dve osoby? Plačkovú vieme, kto je, ale kto je Bočková? Že prevzala firmu po človeku, kde boli opradené celé legendy o tom, jak sa defraudovali fondy a tak ďalej cez tie školsko, ministerstvo školstva, co to potom Patákovi. Ostáva mi kľúčová osoba Bročková. Alexandra Bočková. Ktorá má firmu s Plačkovou. Ideme tuto. To je ona. To je majiteľka fitness štúdia. Tu má detičky, všetko, to je v poriadku. A tuto je. Tuto je spoločná fotografia, ktorá je v titulke môjho videa. Takže tu je Plačková. Toto neviem, kto sú tieto dve. A tu je tá Alexandra Bočková. Takto leteli spolu, neviem či nie do Dubaja. Ja som toto celý deň včera skúmal. Tu je Bočková. Tu je to. Ale jaký súvis má Bočková s tým všetkým, čo sa tu deje? No taký, že toto malé bábo je pravdepodobne bábo pana Melasa, Vladimíra. Nikde nie je na fotkách. Jediné dve fotky, keď stiahnete jej story a staré videá. On je ináč ženatý, hej, má tých dvoch synov, manželku a toto je, ako kulváre hovoria, hej. Neviem, či spolu žijú celkovo, alebo majú len nejakú aféru, ale to bola jeho fyzioterapeutka, za ňou chodil, začali mať pomer. Hej, začalo sa aj zázračne dariť, drahé stroje nakúpila, všetko. Zrejme z zdrojov, ktoré jej dal pán Vladimír Melas, otec tých dvoch úspešných synov, bratov, ktorý jeden kupuje školy, druhý čistí odpadové vody. Skupujú školy a on nikdy nechcel byť nikdy videný osoby Melas. Ja vám ukážem. Zatiaľ, čo ja som našiel, ak máte, lebo nikde nie sú jeho fotky. Táto osoba je Vladimír Melas. Ten, čo riadil celé ministerstvo školstva a podielal sa na všetkých vedeckých a študentských fondoch a bol spájany s najväčšími podozreniami a kde všetko náhle utichlo. Vidíme ho iba zatiaľ z chrbta a z boku. Vladimír Melas. Ja by som bol kľudne, nech dá na mňa žalobu, lebo potom sa ukáže na súde a budeme môcť preukazovať tvrdenia, ktoré tu hovorím. Nepodarilo sa mi s ním spojiť, ale poskytujem mu priestor rovnaký ako teraz, aby sa mohol vyjadriť kľudne v mojej relácii, alebo príjem za ním, dám mu mikrofón. Kto je Vladimír Melas a aké napojenie na ministerstvo a tieto fondy
a tuto pani Bočkovú, ktorý sa skrýva, nikde sa neukazuje, hej? Je opradený týmito vecami, čiže takto tam je hodený. Hej. Tuto, keď si pozrite ešte dokonca, počkajte. No, takže tuto niekde, sekundu. No, a ešte tuto. No, sekunda, počkajte. No, takže počkať. Ideme na to, tuto. Počkať, tuto si to prepneme. Tak. A ideme tu. Kde som to ešte mal poznámku urobenú jednu. Počkajte. No, oni sú, aby som sa naspäť dostal do problému. Tuto. Takže, keď Plačková prednášala tuto, sme sa dozvedeli presne, cez jakú to linku išlo a koho sme tu odhalili. No. Ja som teraz sa trochu zamyslel, lebo bola to nejaká správa, nejaká drobná vec sa odohrala, ale všetko je OK. No, ale kde som to ešte... Keď ešte chceme vedieť nejaké detaily, počkajte, tuto. Zhrnutie. Pochybné univerzity. Pochybné vedenie univerzít, pochybné diplomy, hej, a pochybní hostia, ktorých pozývajú na prednášky jednoducho. O to tu celé ide. A takto to bolo treba ukázať. Takto to bolo treba ukázať, jak sa to... Bioclery, to Beyond, Anna Ďurfina, to keď si pozrite všetky firmy, ja nebudem to tu rozvádať úplne do detailu, ale keď tam je známe, hej, lebo tu čítam ešte podania od svojich informátorov, sekundu, si to tu prepnem, lebo sa mi to tu hustí. Keď tam tuto. Keď tam, kde to máme, tak. Hop, spadlo svetlo. Sekundička. Aj. No. No, ja iba tu potrebujem svoje poznámky naspäť. Rolls-Royce. No, a tuto, čo vám poviem, čo sa hovorilo z ministerstva, hej? Alebo čo, jak tam boli ľudia, ktorých mal vyhadzovať a ktorí si robili poznámky, hej?
že vtedy mal riešiť ten Vladimír Melas fondy na školstve, kvôli nemu padol Plavočan, lebo to skončilo prúserom celé. Povyberal 20% od ľudí a nevybavil nič. A keď za nimi chodil, aby vrátil, hej, tak povedal, že to dal Dankovi, hej, v úvodzovkách Primitivus, hej. Hneď si kúpil Rolls Royce a na meetingy chodil do River Parku v Lounge, hej, čiže v Lounge, čiže vtedy v najväčšej dobe éry, 2016, 17, 18, vtedy, jak najviac rastol, najväčšia korupcia bola a prekvitala, tak tam sa stretával a vyberal za to, že on mohol prideľovať tie fondy zrejme tých 20%. Ale to už by mala skúmať NAKA a ostatné orgány činné trestnom konaní, či to naozaj tak bolo, nebolo. Ja som sa pokúšal tomu to. Potvrdili to viac ako 3 zdroje, že takto to bolo na ministerstve. Však keď prišla náhodou nejaká žaloba, trestné oznámenie alebo čo, budeme to musieť znova preukazovať v trestnom konaní, ktoré bude ale verejné a tak ďalej. Čiže ja sa len čudujem, že je taká otupená spoločnosť, že toto tu pripúšťa. No a potom vlastne vidno, že kto raz s takým niečím zachádza, alebo niečo taký robí, nemá problém, hej, pozvať na prednášku pre študentov aj Zuzanu Strauss-Plačkovú, hej, lebo sa neštíti ničoho. No, takže, toto sme si povedali a podstata relácie aj zostáva rovnaká. Čoho sa dotkne Zuzana Strauss-Plačková? To padá dole. A ešte, aby sme pre orgány ďalšie umocnili, že skutočne prepojenie Annex, Patak a rodina Melasových je dokonalé, tak stačí si dať túto. Katastr portál. Tuto si dáte znova Rača, dáme si priezvisko Melasová, tak, vyhľadať, a tu je Katarína Melasová, to je zrejme tá sestra pana Melasa, dáme zobraziť. A tuto ideme in Katarína Melasová Škultétyho, hej, tu má kopec pozemkov všetkého, to sú pozemky, ale tuto dáme zobraziť na druhý list vlastníctva. Pozrieme si list vlastníctva 9206 pre katastrálne územie Rača. A tu zistíme, že Ing Melasová Katarína, Škultétyho 2328/7, má spoločný dom s pánom Martinom Patákom. Sputníková 3252/4 Bratislava. Hej. Teraz nadobudol darovaním 27. februára. Teraz neviem, o čo ide, že prečo dostal darovaním, to by sa mohol vyjadriť, to musíme zistiť. Vo výške 7 desatín, to znamená, väčšinu nehnuteľnosti dostal darom. Či náhodou tu niekto niečo neopratuje a mu to daroval, či náhodou táto, čo chodí do Alexandra Bočková. Či náhodou, či táto, čo lieta do Dubaja, hej, toto bolo do Dubaja, zrejme leteli, alebo niekde inde, ale viem, že spoločne boli tu niekde vidno v Dubaji, keď si pozriete. Dubaj, tu niekde, keď to nezmizlo. Čo, už to zmizlo? Tak dáme Queen Plačková. Keď dáme tuto, tu je Dubaj, vidíte, tuto, ona často letí do Dubaja, tak jediné, čo ma napadá, počkajte, áno, to je lietadlo, zase, tu sú, kde to je? 4. november 2022. Matky na ťahu. To je zase nejaké letovisko, neviem kde. Možno, že aj tam. Ale viem, že aj v Dubaji bola táto. Tu je tá osobná priateľka, družka pána Melasa. Či toto všetko, aj tá spoločná firma, čo urobili spoločne s Plačkovou, či to není len vec na
umiestňovanie zdrojov, peňazí a tak ďalej. Hej? Pretože všetky trestne stíhané osoby sa utkývajú chodiť do Dubaja. Hej? Tam si odkladajú majetky, peniaze, kupujú nehnuteľnosti. Hej? A presúvajú sa tam, lebo presunom tam sa vedia vyhnúť trestnému konaniu, alebo ho oneskoriť, zmeškať a tak ďalej, oddialiť. Hej? Čiže je záhada, že takto to je a že či si toho niekto všíma týchto posunov. Lebo ak, lebo tam sa hovorí akých 30 miliónov eur a tak ďalej, že niekde zmizlo. Že či tieto cesty a spoločné aktivity s pani Plačkovou v obchodnom registri nesúvisia náhodou s nejakými aktivitami, ktoré by sa dali hodnotiť ako nelegálne. To by sa bolo treba pozrieť. Nechcem im krivdiť, hej, to sa ďalej. Len potrebujem vašu pomoc. Hej. Či niekto niekedy videl na vlastné oči pána Melasa, nech ľudia na fotku novinárom, hej, na Infogym Press, hej, prípadne jeho spoločníkov. Čo si myslíte o tom, že David Melas tu kupuje školy, ktorý sám nemá riadny titul, hej, ktorý vlastne riadi vysokú školu, ale sám poriadnu vysokú školu zrejme nemá. Má tam iba nejakú količ z Anglicka. Hej. Čo si myslíte a vlastne, jak to celé nahľadáte, že také niečo sa tu deje? Lebo toto je tragédia. A potom treba vnímať to prepojenie, že ľudia, ktorí pracovali na ministerstve školstva, dávali eurofondy, zdroje, dneska sami tu riadia školy, či nezostali nejakí ich blízky na tých ministerstvách a tak ďalej, preto získavajú rýchlo akreditačné programy, preto rýchlo vedia znova a znova robiť ďalšie programy, rozdávať titul bakalár, MBA, hej, MPH, všelijaké podivné to, čo robil niekedy pán Kršmery, kým nezomrel. Zrejme aj to. A konečne prvý raz v histórii, to, čo mnohí nevedeli, hej, vidno tu ako osobné prepojenie pána Vladimíra Melasa a pani Bočkovej, hej, no. Takže tam by sa pozrel, lebo keď si pozrite tie fitness, to vôbec nejde, hej. Fitness, Fit World, Finstat. Keď si pozrite pozorne, Fin World, to je to, čo je zrejme zabezpečil pán Melas. To je systematicky v strate. Minus 50 tisíc, minus 12 tisíc. Tržby v priemere 80 tisíc ročne. Obrovské fitness, hej. Keď si pozrite register účtovných závierok, tam nájdete každý rok zvyšujúci sa dlh, 500, najprv bol 300, 400, 500 tisíc, dokedy tam bol, potom už ak ten paták odišiel, je to na úrovni, je tam nejaká nehnuteľnosť za 500 000 eur, hej? Ale to sa v živote nedá vyplatiť z týchto aktivít, že odkiaľ, dajme tomu mladá žena, má takéto zdroje, prostriedky a dosah na to, hej? Keď jej partner, životný druh možno, je spájaný s takýmito podozrivými aktivitami. To je zaujímavé. To by ma zaujímalo, aký je váš názor na to. No a tak, čo mám ďalej povedať? No. A na záver, jak som povedal, že čo sa došne Plačková a všetko končí, je zlikvidované. Končí, hej. Tak si tu ukážeme. Zuzana Plačková. Káva. Našiel som tu taký dobrý článok. Ona predáva bio kávu a takéto. Hej, a tu je taký dobrý kávo. Káva s ostom sci-fi alebo realita. Počkajte. Blok o káve. Neviem, či nie tento to bol blok o káve, alebo ona predávala kávu. Hej. Počkajte. Tuto je dobrý článok. Top celebritnú kávu má Spirit, dno je Plačková. Tu robili test kávy, hej. Tu je Queen, káva, Brazília, India, káva a všetko. A tu 9,60 stojí káva od pani Plačkovej, lebo to chcem hovoriť, že čo sa dotkne, to je zničené. A už sa jej podarilo zničiť aj kávu. Coffee Queen sa nedá piť. Ak by som mal to povedať zrozumiteľnými slovami, Coffee Queen káva sa nedá piť. To je odhovorí odborník. Počkajte.
počkajte. To hovorí odborník. To hovorí odborník. Z tejto kávy nám bolo obom zle. Mne i manželke Janke. Vyslovene zle, keď sme jej ochutnali v rámci záverečného slepého testu. Zaplačkali sme druhýkrát. Tá káva je taká odporná, že aj sojka by ju mala v záujme ochrany zdravia ľudí stiahnuť z trhu. Ale ak mám byť zrkadlom úrovne autorky, beriem. Hej. No a tuto on napísal taký blog Ladislav Kirali. Počkajte. Tuto. Počkajte. Neviem, či takto, alebo radšej takto to asi musíme pozrieť. Otestoval som Coffee Queen by Plačková. Tu je tá káva. Hej. Coffee Queen by Plačková. Mohol by som napísať knihu. Ako skúsenosť to stálo za to. Lebo tento deň si budem pamätať celý život. Súčasne mám zvláštny pocit z toho, že toto označujem slovom káva v úvodzovkách. Aj výberová káva je vlastne káva. Pritom sú to úplne iné nápoje. Dnes som sa vrátil na najnižšie... Počkajte. Dá sa to rozvetviť? To nie je celé. Celý komentár. Budem čítať tu. Toto je to lepšie. Dnes som stratil na najnižšie dno. Cestoval som opäť v čase späť do doby, keď mi káva nechutila a opäť viem prečo. Nechutný, čierny, horkastý rostok. To, po ktorom mi bije srdce, 3 hodiny mám pachoť v ústach a zapíjam litrami čistej vody. Došli mi slova. Ja ani neviem, čo mám napísať. Chcel som to urobiť cez automatický kávovar. Koťogo, Moka Master, French Press. No skončil som pri Koťogu. Na druhom kroku, mne je z toho vyslovene zle. Manželka ukázala väčší prehľad a po Glgu Expressa ďalej nepokračovala. Fuj, to je hnus, povedala. A počas toho, ako syna držala na rukách, pokračovala. Ja sa na neho teraz bojím aj dýchnuť. Už tebu nikdy viac nič netestujem, hovorí manželka. Bojím sa byť veľmi zlý, aby som si tam dole nechal rezervný priestor pre ďalšie celebritné kávy, keď budú ešte horšie. Neverím, ale kto vie. Coffee Queen by som dal 1/10 za pekný obal a biocertifikát. Pár vecí ma totálne dojalo. Na obale píšu o lahodnej zemitej chuti. Nerozumiem slovu lahodná, pretože sa cítim asi ako keby som štvornožkoval na lúke a žral krtince. A dlhá dochuť mliečnej čokolády jediniak s jemilkou za ňou. V poriadku sú asi len slová bez štipky acidity, to sedí. Dnešnou ochutnávkou som sa normálne presunul do iného časopriestoru, ale do čiernej diery, do temnoty. Vedel som, že som rozmaznaný dobrými kávami, ale myslel som si, že som pripravený na to najhoršie. No nebol som, to je strašné, dobrovoľné týranie. Pokazený deň, nechcem sa mi žiť, neverím, že vlastne celebritné kávy, ktoré ma ešte čakajú, by mohli byť horšie. Výzva na záver. Keď si niekto prečíta toto niekto, komu Coffee Queen chutila, nech mi napíše. Chcem vidieť, ako vyzeráš. Aké kávy si už pil, ako pila, alebo pila. Máš funkčné chuťové poháriky? Nesíš čerstvo po covide? Veď za toto môže dať 9,60 len nadšenec seba trízenia. To napísal pekne tuto Vladislav Király. Odborník na kávu, aspoň nepoznám, kto to je, ale určite si tento zážitok on bude pamätať na celý život. No. Takže to som chcel povedať v úvode, že toto tu v žiadnom prípade nemôže byť vzor študentom, vzor nejakého úspechu na Instagrame, sociálnych sieťach, hej. Vzor ničoho. Hej. To je proste... A ešte po tom škandále, keď si uvedomujem, v drogovom škandále. A po tých všetkých veciach, že vždy čo a koho sa dotkla, ten skončil v base. Alebo sa mu niečo stalo, alebo skončil s podnikaním, alebo to... Že či to nie je len nejaká volavka zase, ktorá nosí informácie, kde má a potom to sa jej zdôverí, to posunie, hej, a následne končí. Tak ako napríklad pán Gaško z Michaloviec, hej, tak ako Michal Kováč, ktorý prispieval z tej skládky. A možno, že to je len nejaký vyšší princíp, nejaká karma, hej, ktorá sa stará o to, že ľudia tí, čo kooperujú, zle končia. Aj, no, takže, toto by sme mali za nami. Ja sa ešte pozriem, či tu niečo není. No. Takže tak. To je všetko.
Vladimír Melas. Máte fotku, pošlite na Infogym Press, hej? Lebo človek, ktorý skutočne bol predmetom obrovského verejného záujmu, by si zaslúži, aby ľudia vedeli, kto to je. A ešte na záver, keď som pozeral si tú Alexandru Bočkovú, hej, preto hovorím, oni dneska nadávajú, že Plačkovú sa pozrieť na univerzitu a ten primitív Daňo, hej, nás takto odhalil, hej, lebo Melas chcel mať kľud. Melas nikdy nechcel byť zobrazený. Pán Vladimír Melas chcel mať pokoj od všetkého, od každého. Oni už dúfali, že vietor sa utišil po tej búrke vyšetrovaní NAKA, zatýkaniach, zadržiavaniach a všetkom. A on zase sa rozfúka. Zase sa rozfúka. Vladimír Melas. Bocková. Nájdete žiadnu zmienku, ale čo chcem povedať? Keď si dáte Alexandra Bočková, ešte posledné na záver, čo som našiel, dáte zmluva. Neuveríte vlastným očiam. Alexandra Bočková. Ne Sabína. Alexandra. Nazavíma. Alexandra. Keď dáme do centrálneho, vidíte, tu ho nenájdeme. Dáme centrálny register zmluv. Dáme register zmluv. Dáme Alexandra Bočková. Bola dokonca Júder Alexandra Bočková, priateľka Vladimíra Melasa, z ktorého peniazy zrejme všetko to, čo vidíte, sa deje. Z peniazy, ktoré pochádzajú z rôznych provízií za rozdeľovanie fondov, eurofondov, ktorý zabezpečil svoju priateľku aj všetko, túto Alexandra Bočková. Zmluva o zabezpečení služieb asistenta bola dokonca asistentka poslankyne Národnej rady. Júder Alexandra Bočková Fitford bola asistentem poslanca pani Jany Valovej. Jana Valová. Ja neviem, či mám na ňu číslo. Ja sa musím opýtať, čo toto je zas... Počkajte, máme číslo? A už budeme končiť. Skúsime. Čiže všetko sa ukazuje. Jana Valová zo Smeru. Možno dvihne, neviem. Ale budeme častejšie takto volať. Či dvihne. Staré číslo. No, nedvíhne. Som len chcel vedieť, čiže vidíme, jak sa to všade pletie všetko, hej? Asistentka poslankyne Národnej rady. Keď je, z jakého datumu je tá zmluva? Zmluva donutá čiastka to je Alexandra Bočková 3000 eur takmer mesačne, dátum zmluvy 14.4. To je čerstvé, minulého roka. Hej? Zmluva asistentka, hej, Národnej rady. Keď dáme Národná rada, dáme Janu Valovú. Hej? Tu máte zase, pôjdete poslanci, zoznam poslancov, dáte V. Valová. Jana. Asistenti. Už je tu niekto iný. Už je tu Judr Miloš Humenský. Mesačná odmena. Čiže už tu není poslankyňa. Takže už je zrušená. Možno tu sa niečo deje. Už není poslankyňa.
ten paták dostal darom nejaký čas domu, hej. Preto hovorím, že všetko po 2020 roku, keď začali byť zadržiavačky 2021, mnoho vecí sa začína meniť a všelijak to sa modifikuje a všetko. Preto píšte svoje názory, čo si o tom myslíte. No dobre, takže tak. A ešte posledná vec. Milas Kaliňák. To neviem, či som... To myslím, že aj... Milas Kaliňák. Viem, že vtedy tam bol niekde s ním aj vyfotený. Ako nevyfotený on nebol, ale bol spojený s tým... S tým... Melas, niekde ho proste ukazovali. No proste nemá čisté svedomie, to píšte, komunikujte, hej. Uvidíme, budeme sa vidieť aj na budúce, hej. Čiže takto to všetko je poprepájané. Hore, dole. Všetko, čo som chcel povedať, ideme, je nedeľa večer, 20 hodín, vysielam 2 hodiny, kúrnik. Našťastie to vydržalo. Takže z vašich peňazí sa takto ľudia žijú. A pracujú. Takže Plačková Fit World Bratislava, ešte si pozrieme. Fit World Bielenie, to je toto? Bielenie zúvo, toto Tabatu. Tu by Queen Plačková. Fit body. Plačková schudla 17 kg za týždeň. Wow, rekordy. Ale toto to bude. To bude ten nová firma s tou Bočkovou. Bočková. Takže už to vieme. Kupeckého 8. Dobre, píšte mi, čo sa to myslíte, to ešte dohľadáme. Tu máte základnú informáciu, ktorú nás chcel poskytnúť. Všetko, pekný večer. Proste bola najväčšia chyba robiť sociálny experiment. Ale vďaka nemu dneska vieme, kto je Plačková, kto je Vladimír Melas, kto je David Melas. Hej, že sú tu pochybné školy, pochybné tituly, hej, pochybné postupy. Pochybné všetko. Ďakujem za sledovanie, za podporu. www.gympress podpora, 2% zdanie, tam tiež, hej, tu jak prídete. Ešte posledný krát vám ukážem. Tu vidíte, 2% zdanie, hej. Tu sú údaje na občianske združenie na 2% zdanie. Tu je priama podpora, môžete, hej. Online platba, bankový prevod alebo PayPal, online platba, buď účtom zo Slovenska alebo Čech, teda vyplníte údaje, presunete sa na druhú stranu, tam vám prepojí vás s bankou, alebo priamo bankový prevod je tu, hej. Všelijaké cesty nájdete, hej. Prvých 80 eur prišlo teraz z 2% daní. No takže to je všetko, lúčim sa s vami. Takže veľký Vlado mal prezývku Vladimír Melas, človek, ktorý vyberal podľa záznamov 20% z rozdeľovania eurofondov na ministerstve školstva. To je všetko. Pekný večer. Ďakujem za sledovanie. Jediná fotka neexistuje. Z Vladimíra Melasa. Takže tak.